Tak, dobrý večer, priatelia. Ja by som teda rád privítal našich diskutujúcich. Rád by som privítal aj účastníkov, ktorí buď sú pripojení online, alebo sa pripoja online. A takisto účastníkov FutureTownu, ktorí si teda pozrú túto diskusiu zo záznamu, ale aj prípadne iných divákov. Ja sa volám Ivan Pavel a budem teda sa snažiť sprevádzať vás touto diskusiou. Táto diskusia je menší formát, ktorý robíme v rámci podujatia FutureTown, ktorého cieľom je priniesť Slovensku nejaké idei, ako zlepšiť túto krajinu smerom dopredu. A konkrétne dneska budeme sa rozprávať o téme konkurencieschopné a inovatívne Slovensko. A ja by som teda ešte spomenul partnerské organizácie, s ktorými robíme toto podujatie. A sú to okrem teda mojej spoločnosti TPA, firmy BDO, Pixel Federation a nezisková organizácia Nexteria. No a ja by som teda privítal veľmi stručne iba našich hostí, potom ich poprosím, aby sa trochu predstavili, že pôjdem v abecednom poradí. Ja by som teda privítal pani Máriu Bielikovú, ktorá je vedkynia, je to CEO KINIT, Kepelen Institute of Intelligent Technologies. Ja som rozmýšľal, že odkiaľ mi to slovo, teda to meno Kepelen je povedomé a myslím si, že z matematiky, ale možno sa mýlim, takže to bude jedna z otázok na pani profesorku. Potom pána Milana Gajdoša, to je Chief Operating Officer vo firme FilmZ. Potom pána Vita Hanusa, ktorý je Investment Principal vo firme Zero Gravity Capital. A vítam pani Máriu Januškovú, čo je partnerka v spoločnosti TPA Predane. A vítam pána Marcela Vaša, ktorý je CEO spoločnosti eTarget. Teda máme v týchto diskusiách také konvencie, ešte taká logistika, predtým ako začneme debatiť. Niektorí z vás sa poznáme, ale budem vykať všetkým, aj kolegyni, s ktorou dlhoročne fungujem, aby sme nikto nemali nejakú výhodu, nevýhodu, aby to bolo také vyvážené. No a čo sa týka takej logistiky, pokiaľ by to bolo OK, tak diskutujúci bolo fajn, ak by sme boli aj na obraze všetci celý čas, ale pokiaľ niekto potrebuje sa na chvíľku odpojiť, není problém samozrejme. A tak ako v tých online diskusiách býva, tak je fajn, ak máme tie mikrofóny vypnuté, pokiaľ nerozprávame. My sme robili podobnú diskusiu pred týždňom a teda pokiaľ budú aj diskutujúci mať svoje vstupy a chcel by niekto z diskutujúcich reagovať krátko, takže zdvihnúť ruku a minule nám to, mne to nejakým spôsobom neukazovalo to zdvihnutie ruky, takže pokiaľ by ste zistili, že nereagujem, tak prosím normálne takto offline zdvihnúť ruku fyzicky a budem sa teda snažiť, akože, aby sme to mali také akoby interaktívne. Radi teda je 6 hodín do tej 8. najskôr by sme radi skončili. A táto diskusia teda má študentom alebo mladým ľuďom, nemusia to byť študenti práve, pomôcť, ak si teda vybrali túto tému, čo je konkurencieschopnosť a inovácie pre svoj projekt, aby získali taký akoby briefing k tej téme. Čiže preto sme si zavolali relatívne zaujímavých a rôznorodých diskutujúcich od ľudí, ktorí majú korporátnu kariéru, od ľudí z akademického prostredia, cez investorov až po takých ekonomických poradcov. Takže vlastne táto diskusia by mala byť takým briefingom a my sme to štrukturovali do takých dvoch častí. Prvá časť je v princípe zameraná na takú akoby pohľad na súčasný stav, ako keď si zoberieme SWOT analýzu, čiže aké sú nejaké silné stránky toho nášho súčasnosti alebo v nedávnej minulosti, aké sú nejaké také slabiny alebo niečo, čo môžeme vylepšiť. A v druhej časti by sme sa potom venovali takému pohľadu dopredu. Čiže kde vidíme hlavné príležitosti a kde vidíme aj nejaké možné problémy, ktoré budeme mať. Čiže toľko asi k takému úvodu. A ešte raz teda ďakujem všetkým diskutujúcim, že súhlasili 2 hodiny vášho času. To je nesmierne veľká cena, takže si to veľmi ceníme. A ja by som teda začal s tým akoby zahrievacím kolom, s otázkami a také krátke predstavenie, tak to predstavenie bolo v abecednom poradí, teraz by som teda dámy poprosil prvé. Tak pani Bieliková, ak môžem krátučko, vlastne vaša kariéra, váš taký ten background relevantný pre dnešnú diskusiu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za pozvanie. Teším sa, že tu môžem stráviť s vami tieto 2 hodiny. Ja som
Veľkú väčšinu svojej kariéry, ak sa to dá nazvať takto, strávila na univerzite, lebo viac ako 30 rokov som pôsobila ako vysokoškolský učiteľ, postupne docent, profesor a tak. Ale v zásade od začiatku som ja mala vždy veľmi blízko k biznisu. Ja som fakticky na univerzite ani nechcela ostať. To bola taká zhoda, náhoda, dve deti a hore dole, až som prišla na to, že ma to baví a vždy som sa snažila, keď som mala len trocha príležitosť spolupracovať s firmami, takže vždy sme mali v našej výskumnej skupine aj veľa rôznych projektov, aj komerčných, takých výskumných samozrejme. No a minulý rok prišla taká príležitosť, asi to tak malo nejako byť, že som sa presunula k tomu biznisu ešte bližšie. Podarilo sa nám založiť na Slovensku a asi aj tuto v širšom okolí prvý výskumný inštitút, taký, ktorý sa zaoberá základným výskumom a aplikovaným výskumom a je teda privátny, teda je financovaný zo súkromného sektora, ale to, že je privátny, neznamená, že si nás firmy zriadili pre zisk. Do toho by som nešla, to by som si urobila sama firmu a nepotrebovala by som takéto nejaké vymysly. Ale naozaj sa sústredujeme na excelenciu v Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií, na špičkový výskum a ten inštitút je zadefinovaný ako neziskový, čiže všetko, čo vyrobíme, tak všetko ide naspäť do vedy, do rozvoja talentu. Takže sa teším teraz v takej ďalšej fáze môjho života, že lepšie spoznávam biznis a aj sme bližšie k inováciám a veľmi ma to teší. Ďakujem veľmi pekne. To Kempelena som si dobre pamätal, že je to matematik, či nie? Nie, Kempelen nebol matematik. Kempelen v skutočnosti bol taký polyhistor tých skoro 300 rokov pred nami, ale on bol veľký inovátor najmä a študoval filozofiu a právo, ale napríklad urobil šachový automat, možno odtiaľ si to pamätáte, ten matematik urobil hovoriaci stroj a všelijaké možné takéto veci a práve to je veľmi inšpirujúce, takže preto sme aj to jeho meno použili. Super. Ďakujem, tak už viem. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne. Pani Janušková, povedzte niečo o sebe. Vy sa smiete, lebo sa poznáme, ale dúfam, ďakujem že veľmi pekne. Je to veľmi zvláštny pocit. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja teda dúfam, že budem v tejto diskusii prínosom. Je mi cťou tu byť, ale zároveň je to pre mňa stres, lebo naozaj by som rada dala teda dôležité informácie a nejaké vedomosti aj tým, ktorých nevidím, teda tým študentom. Ja sa budem snažiť byť stručná. Nepamätám si, že prečo som sa rozhodla, že chcem robiť dane, ale vedela som, že chcem robiť dane, takže tie som aj študovala na vysokej škole. A keďže vysoká škola v tom čase nemala moc spoločného s praxou, takže už počas vysokej školy som si našla miesto v medzinárodnej spoločnosti, kde som pracovala 5 rokov. Tam som teda aj po vysokej škole zostala. Ale potom som zmenila teda svoje pôsobenie do TPA, kde som už 16 rokov. Prešla som si naozaj všetkými pozíciami od trénika cez asistentov, manažer, riaditeľa až po partnera. Počas toho pôsobenia, teda v tej kariére toho daňového poradenstva, som si jednak urobila skúšky daňového poradcu, potom som si robila aj medzinárodné daňové právo vo Viedni. Neskôr som sa potom začala sústreďovať aj na rôzne prednášky pre študentov, prednášky v rámci komory daňových poradcov. Tiež neviem, ako som sa k tomu dostala, ale celkom ma to aj naplňa a baví. Som vedúca komisie pre daň z príjmov právnických osôb a teda aj medzinárodné zdaňovanie v rámci komory daňových poradcov. A vlastne v rámci tejto komory daňových poradcov sa tak nejak snažím aj brať na seba prednášky pre študentov a pre mladých ľudí, ktorí chcú robiť skúšky daňového poradcu. A čím som ja teda známa, že aj keď mám pohovory s mladými ľuďmi, tak ja na tie pohovory chodím a snažím sa im vysvetliť tak nejak do budúcna, že asi ako ten život chodí, čo majú očakávať, prečo to majú očakávať, tak nejak ich nasmeroval. Mám taký pocit, že niekedy rodičia nám nevedia pomôcť, tak my sme tu tí, ktorí by sme im mali pomôcť. Takže to by bola tak skratka nejaká moja.
Moja to má predstavenie. Môj syn myslí, že občas, že mu neviem pomôcť a to je asi normálne. Takže, dobre, super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A pán Gajdoš, ak by som teda vás mohol krátko poprosiť, tiež veľmi zaujímavá kariéra. Áno, dobrý večer. A ďakujem veľmi pekne za pozvanie a takisto za vašu energiu pri tom moderovaní a vôbec snahu. Čiže moja kariéra je taká najskôr korporátna a potom startupová. 13 rokov som strávil v KPMG, vlastne tu v kancelárii na Slovensku. A bol som v podstate tam ešte počas, pridal som sa do KPMG ešte vlastne počas štúdia na vysokej škole, takže prešiel som si tam všetkými tými pozíciami. Tak nejak trošku podobne, ako spomínala pani Janušková, čiže od tých konzultantských pozícií až po tie manažerské, senior manažerské, so zodpovednosťou za celé oddelenie. Ja som konkrétne robil to manažerské poradenstvo, ten management consulting, veľmi taký podobný biznis, ako robí McKinsey. A začínal som na projektoch viac v energetike, potom som sa presunul viac do výroby, do inovácií a do takýchto technologických spoločností. Robili sme projekty na Slovensku a v regióne najmä, niektoré aj na západe. A potom v nejakom momente som mal pocit, že by som skutočne chcel robiť jednak svoj biznis a jednak čisto medzinárodný biznis, taký, ktorý je fakt globálny, alebo aspoň zasahuje veľkú väčšinu krajín. A tak som sa teda vybral do startupového sveta, to je nejaké cirka 4 roky dozadu. A v podstate odvtedy v tom startupovom svete sa pohybujem. Aktuálne spolu s kolegom Matejom Boďom, ktorý je CEO spoločnosti Filmzy, tak sme vlastne založili túto filmovú platformu a snažíme sa ju obudovať. A v podstate je to produkt najmä pre tie západné trhy. Západné trhy, rozumej čokoľvek, čo není vyslovene Ázia, pretože to je špecifický trh na tento produkt. Čiže skôr sa snažíme operovať v tom európskom a severoamerickom priestore. A jednoducho, tu mám na zodpovednosť jednak tie operations agendy a trošku aj také tie sales agendy. A obchod je niečo, čo som sa postupom rokmi naučil robiť a robím to celkom aj rád. A toto v tom filme mám na starosti vlastne zháňanie tých filmov, a čo je taká činnosť, ktorá vyslovene pripomína sales, takže je to taký globálny sales a jednáme tam s tými medzinárodnými štúdiami a v podstate západnými manažérmi, takže je to určite zaujímavé, je to určite aj ťažké to takto robiť, aj online, aj v tomto prostredí onlineovom, ale je to, čo momentálne robím a čo je fajn a dovoluje mi to ako keby zužitkovať všetky tie roky v kariére, ktoré som nadobudol aj počas tej korporátnej kariéry. Ďakujem veľmi pekne. Ja som váš portál navštívil a vidím akože rastie tu veľký konkurent pre HBO, Netflix a podobné platformy, takže vám veľmi držím palce. Ono to v podstate, ak môžem len doplniť, ono to v podstate je konkurent skôr pre tradičnú televíziu. Náš produkt je vlastne dimenzovaný ako keby na ten mass market. To znamená, že pozeranie filmov v podstate bezplatne. Čiže nejdeme priamo proti tým veľkým hráčom ako HBO, Netflix, ktorí predsa len operujú trošku iný priestor. Je to ten prémiový obsah platený. Čiže my sa snažíme skôr ako keby byť v tom priestore tej televízie Markíza alebo televízie Nova, kde skutočne ten mass market a kde sa pozerajú možno nie úplne tie najnovšie filmy, ale cirka možno, že také ročné, dvojročné a viac staré filmy. A potom so špeciálnym zameraním a možno nejakú umeleckú obec, viac také tie independent art oriented filmy. Jednoducho snažíme sa vytvoriť takúto platformu a jednoducho tam je potenciál veľký, lebo to sú skutočne milióny potenciálnych zákazníkov, čiže toto je náš segment. A toto je vlastne to, čo sa snažíme vybudovať jednak v Európe a potom aj v Severnej Amerike. Tak ďakujem veľmi pekne. A určite ešte budeme trošičku sa k tomuto vrácať, lebo máme tu ako relatívne dosť priestoru, takže sa veľmi teším. A pán Hanus, ak by som vás mohol poprosiť, vy ste zase trošičku iný typ profesie, takže veľmi nás zaujíma vlastne váš background a vaša story.
Dobrý den, tak v první řadě moc vám děkuji za pozvání, vážím si toho a budu moc rád, když tady s vámi budu moc prodiskutovat, co se týče inovací a v podstatě náš pohled. Tak moje aktuální role je, že jsem investičním principálem ve fondu Zero Gravity Capital, což je vlastně venture kapitálový fond, který poskytuje peníze startupům, je to fond rizikového kapitálu. Operujeme na Slovensku, primárně ze Slovenska pro slovenské společnosti, ale snažíme se vlastně pomáhat společnostem škálovat do zahraničí. Můj background vedl bych tak řekl přes univerzitu, kde v průběhu PhD jsem založil technologie, které se věnovaly ultratenkým betonovým skořepinám, které byly z ultra high performance konkrétu. Tu technologii jsme se nám podařilo komercionalizovat, takže jsme na to založili vlastní startup. Musím říct, že pochopení toho, že když má člověk dobrou technologii a produkt, ještě samo nedělá biznis, mě vedlo k tomu, že jsem šel ještě studovat ekonomii a biznis. Když jsme vlastně byli ready, tak nicméně nám trošku se ta Evropa, ten trh změnil, takže jsme společnost exitovali. Když jsem potom řešil vlastně co dál, tak jsem pochopil, že jako porozumět co nejvíc těm biznisům, co nejvíc odvětvím, a podobně asi bude ta správná cesta, takže jsem šel dělat do Boston Consulting Group, kde jsem několik let dělal konzultanta na spoustě industries, spoustě projektech, ve spoustě krajinách. A pak už tak nějak logicky ta cesta vedla k tomu vrátit se zpátky k těm startupům, pomáhat těm startupistům a tou formou vlastně investora, kde dneska investujeme relativně zajímavé peníze, že to řeknu nějakým ať už začínajícím společnostem, tak ale i společnostem, které už mají nějakou základní trakci, kterým se snažíme poskytnout nejenom ten kapitál, ale bych tak řekl i tu naši zkušenost, vědomosti a snažíme se jim pomoct, aby uspěli nejenom na českém, ale i mezinárodním trhu. Asi mezi jednu z našich zajímavých investic můžu zmínit právě tady Filmzy, takže s Milanem Gajdošem úzce spolupracujeme, protože Filmzy je jedna z našich, bych řekl, hrdých portfoliových společností. No, je to super stretnúť na paneli vlastne kolegu, takže s Vítom spolupracujeme v podstate, no, nie úplne na dennej báze, ale povedzme, že obdennej báze. Takže je to výborné, že tuto stretávame známe tváre na paneli. Takže dostanete určite dva pohledy, bych řekl, na stejnou vec z trošku iného úhlu. Ja som veľmi rád, že tu máme teda aj akoby zástupcu investorskej komunity. V nedávnom rozhovore Ivan Mikloš, ex-minister financií, spomínal, že vlastne pre budúcnosť krajiny sú dve dôležité veci, a to je vlastne kapitál, alebo príťažlivosť pre kapitál a talenty. Takže dneska určite tá debata sa okolo tejto témy bude točiť a ja by som teda nášho posledného diskutujúceho pána Vaša poprosil o krátke intro. Dobrý deň prajem všetkým, tiež ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Čo sa týka inovácií, mňa sa to strašne spája s improvizáciou. Takže ja som začal už na vysokej škole tým, že som išiel študovať marketing a začal som v roku 1990 v Bratislave. Viete si predstaviť po revolúcii, kedy sme prechádzali z plánovaného hospodárstva na kapitalizmus. Bola to jedna obrovská improvizácia, keď sa nás snažili profesori učiť marketing, ktorý ešte rok predtým učili plánované hospodárstvo. Takže tam začala moja improvizácia a inovácia. Už počas školy som začal mesiac predtým, ako vôbec začalo vysielať, som nastúpil do rádia Rectime, čo bolo také kultové rádio bratislavské pre mladých. Začínali sme úplne z nuly. Majitelia mali 28 možno rokov, možno ešte menej. Bol to 93. rok. Čiže všetci sme sa učili za pochodu. Bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. Nie len, že sme veľa pracovali, ale veľa sme sa pri tom zabávali a hlavne sme sa učili iba na vlastných chybách. Pardon, nemôžem. Čiže to bol prvý startup, v ktorom som bol. Potom následne som prešiel do prvého alternatívneho telekomunikačného operátora, čo zase moji kamaráti zakladali. Tam som im pomáhal s obchodom, čiže sme postavili vlastne prvú konkurenciu tomu obrovskému telekomu v kancelárii so 4 ľuďmi. Takže to je moja druhá skúsenosť. No a pred 15 rokmi som nastúpil do Etargetu, čo v tom čase bola trojštvoročná firma, do ktorej práve vstúpil investor, venture capital.
takže chceli posilniť obchodné oddelenie, takže som nastúpil ako obchodný riaditeľ a nejak som v tom Etargete zostal. S tým, že Etarget funguje na poli internetovej reklamy, takže tá firma je úplne iná, ako bola na začiatku. To odvetvie sa tak dynamicky mení, že v podstate každé 2-3 roky meníme biznis model. Proste musíme sa veľmi rýchlo prispôsobovať trhu, pretože do všetkého, kam si šáhnú nejaké giganty, no, je blbé si vybrať za konkurenta firmy ako Google alebo Facebook. Čiže musíme byť veľmi flexibilní a proste musíme utekať od nich. Musíme robiť niečo iné, pretože všade, kde vstúpia, tak to proste zvalcujú. Tvária sa dosť monopolne. No a popri fungovaní v Etargete ešte sme spustili projekt, ktorý neskôr sa osamostatnil a žije si vlastným príbehom, ale bol som úplne na začiatku. To bol projekt Piano, čo bolo spoplatnenie internetových médií, ktoré dúfam, že dnes aj pomáhajú v tom, že máme na Slovensku viacero nezávislých médií, ktoré nežijú len z reklamy, nežijú len z investorov, ale priamo aj od predplatiteľov. Čiže my sme spravili ten prvý krok, kedy sme začali ľuďom vysvetľovať, že spravodajstvo na internete nemôže byť zadarmo. Dnes po viacerých sériách investícií je to už, dá sa povedať, americká firma, ktorá sídli v New Yorku, je jednotkou na svetovom trhu, má cez 700 zákazníkov, takže dá sa povedať, že globálny dosah. A tak, jak pri všetkých poriadnych startupoch, všetci dúfajú, že to vyústi v nejaké IPO. Takže toto je nejaká skratka, čo som sa dotkol, v čom som sa nejak angažoval. Proste startupy ma bavia a je to fajn. Za mňa zatiaľ toľko, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Takže máme za sebou také zahrievacie kolo, také predstavenia a poďme sa pomaličky teda posunúť k našej téme. Na začiatok by sme si dali takú otázku, viac menej takú rámovaciu. Máme nové tisícročie zhruba 20 rokov, 30 rokov povedzme plus minus od zmeny spoločenského režimu, ale zoberme proste po tých prvých 10 rokoch, kedy sme si nejakým spôsobom hľadali cestu, že prežili sme ten Y2K projekty vo firmách, že Slovensko neskolabovalo. Ja som teda o polnoci čakal, že či elektrárne vypnú. To bol vtedy môj klient a nevypli, takže keď dokončili ďalobuchy, videl som, že na dedine sa ešte stále svieti, tak som bol kľudný a hovorím, že začína nová éra. Takže povedzme, že od toho roku 2000 máme novú éru. A keby sme tak mohli zhodnotiť každý, že ako vidíte, povedzme, čo sa týka teda konkurencie schopnosti Slovenska alebo inovácií, urobili sme nejaký progres, alebo akoľko sme úspešní ako krajina, ako to robíme dobre, veľmi tak akoby vo všeobecnosti. A možno sa aj pozrieť do takého nášho blízkeho okolia, že keď sa aj pozeráme, povedzme, trošku ďalej ako za naše hranice, že ako to hodnotíte, túto oblasť nášho fungovania. Takže ak by som mohol poprosiť možno pán Hanus vás a potom pána Gajdoša teda z takého startupového prostredia pohľad a potom sa pozrieme na to takými očami zase konzultantov, akademikov a tiež startuperov. No. Děkuji za slovo. Tak pro mě je to trošku těžké hodnotit, protože samozřejmě před 20 lety jsem byl ještě na univerzitě, takže jsem to vnímal jako nějakým jiným způsobem, ale řekl bych, že jsme udělali velký krok. Co se týče inovací, tak je rozhodně vidět, že jsme se dostali do situace, kde není vůči tomu taková obava. Já bych řekl, že co jsem viděl i sám při svých studiích, když vlastně jsem zakládal svůj vlastní startup, tak to byla řádka lidí, která se vlastně nebála zariskovat a zkusit jako vyvinout něco vlastního. Dneska jsme se posunuli do situace, kde i právě za Fond Zero Gravity Capital vidíme čím dál tím větší objem, co se týče inovací nebo pokusů o komercionalizaci těch inovací. Takže bych řekl, že jsme se posunuli za těch 20 let do situace, kde za prvé bych řekl, že významně větší tok informací, to znamená, že to jako pozitivně přispívá k tomu, aby se lidi nebáli těch inovací jako takových a začíná určitě být i apetit. To znamená, že bych řekl, že tradiční zaměstnání a podobně začíná být čím dál tím méně lukrativní a akceptovat nějaké riziko za cenu toho, že to přináší větší potenciál, začíná být čím dál tím víc lákavé, především pro mladé lidi.
Takže bych řekl, že v tomhle tom jsme udělali určitě jako velký krok a je to určitě i nějaká kulturní změna a vůbec změna jako myšlení té mladší populace. Mm-hmm. Zaujímavé, čiže ja mám podobný pocit ináč, čiže možno to súvisí aj s nejakou možno generačnou výmenou, že v podstate do biznisu sa dostávajú ľudia, čo sa už narodili do ako generácia taká porevolučná. Pán Gajduš, vy ako vidíte ten progres? Tiež tých 20 rokov je dlho. Ťažko sa to tak úplne hodnotí, ako to bolo. Ja si to tak pamätám asi od roku 2004, kedy vlastne som v tom KPMG začínal. Takže začal som to tak vnímať. Ja osobne si tú tému inovácií a startupov pamätám konkrétne tak viac potom z roku 2008-2009 a ďalej, kedy to začalo byť trošku taký hype, taký bratislavský. A vtedy začali vznikať tie všetky coworky a tak ďalej. Viem, že to investorské prostredie, to venture kapitálové prostredie vtedy bolo dosť také iba v začiatkoch, takže určite to bolo veľmi ťažké. A zase na druhú stranu vždycky tu vznikali firmy a v podstate ESET je startup. Čiže vždycky to bola nejaká plejada firiem, ktoré sa dokázali presadiť a byť v podstate možnože world class. Takže vždycky sa darilo to skôr takým marketingovým, takým tým technologickým ako tým marketingovým. A čo si myslím, že aj príklad ESETu, že proste je to technologická firma, ktorá práve tým, že mala nejakú unikátnu technológiu, tak dokázala sa presadiť. A druhá vec je tá, že možno sa nenazývali úplne startupmi, jednoducho ten výraz tu začal, ja ho tak registrujem 10-15 rokov u nás. Čiže myslím si, že ten progres, ktorý sa tu urobil, je veľký. A posledné roky to vidíme aj na tom, čo robia chalani zo Zero Gravity, vyhľadávajú firmy, priamo ich motivujú k tomu, aby nosili tie nápady, podporujú ich, vyberajú si a tak ďalej. A vzniká ten ekosystém, vznikajú proste firmy, ktoré majú tých zakladateľov, jasne niektoré výjdu, niektoré nevýjdu, ale proste vzniká skupina ľudí, potom tá zamestnáva nejakých tých povedzme, že mladších, ktorí sa tam učia a tiež ako možno, že si predstavujú, že si založia vlastný startup, čiže vzniká tam ako keby taká nejaká exponenciálna závislosť, že stále viac a viac je tých ľudí ochotných v tých startupoch byť. Takže myslím, že to je veľmi pozitívne. Pre nejakú malú krajinu, ako je Slovensko, je pozitívne to, že dá sa veľa vecí robiť online, čiže ten internet je bránou do toho veľkého biznisu. Myslím si, že 20 rokov dozadu to bolo nepomerne ťažšie. Neviem presne, ako to bolo v tom roku 2000, ale asi to bolo väčšina na takom pomalšom internete a ten vzťah s tým svetom bol taký jednoducho obmedzenejší, takže teraz je to úplne iné, dá sa voľne cestovať po Európe. Takže myslím si, že je to oveľa lepšie. A na druhú stranu si myslím, že je tam ako keby ešte ďaleká cesta a stačí proste sa pozrieť na tie skutočné huby tých startupov. Nemusí to byť len nejaký Austin na Silicon Valley a tak ďalej, ale všeobecne ten západ, ako funguje, ako jednoducho tento segment podporuje, ako vôbec tam podporuje biznis ako taký, nielen startupy a máme ako keby ešte nejaký ten priestor na zlepšovanie. Ale určite sa k tomu nejako dostávame. A hovorím, myslím si, že za posledné roky je super, že tu vzniká reálny ekosystém a skutoční investori, ktorí vedia, o čom robia, vedia, o čom hovoria a vedia, čo robia. Veľa z tých venture kapitalistov sú vlastne ex-startupisti, ktorí exitovali nejaké firmy, čiže majú ten hands-on experience, takže myslím si, že v podstate vyzerá to optimisticky. Ja si myslím, že za ďalších 10 rokov tu môžeme mať skutočne plejádu firiem a možno, že ten výraz startup zanikne, lebo to bude úplne prirodzená vec, že také firmy proste vznikajú a že to je niečo, čo úplne normálne vnímame ako súčasť života. Veľmi zaujímavé, jedna vec ma zaujala v tom, čo ste povedali, to bol rok 2008-2009, to bola vlastne veľká finančná kríza. Uh-huh. A sam ste povedali, že ako keby to bol takéto obdobie, kedy sa rozbehli coworky, rozbehlo sa tá startupová scéna. Uh-huh. Neviem teda, či to s tým nejakým spôsobom súvisí, ale je to možné, že väčšinou, keď ten svet je v nejakých zlomových situáciách, tak sa narodí niečo zaujímavé, takže možno aj pre nás to bolo taký podnetná doba. Určite, to tak asi nejak bolo, že to nejak spolu súviselo. Ťažko sa to analyzuje, ako dalo by sa to určite porovnať na voči nejakej timeline. Až takto som sa úplne na to vedecky nepozeral, ale určite nejaký technologický rozmach a ten prístup k tomu kapitálu a vôbec tie nové témy, že
jednoducho zrazu začali byť príbehy aj v slovenských médiách o tých možno západných startupistoch a zrazu všetci uverili, že vlastne sa to dá. Prišiel nejaký príbeh Skype-u, hej, že nejaká firma z toho baltického priestoru, a ktorá také niečo tiež dokázala. Čiže zrazu sa to stalo všetko ako keby možné. A myslím si, že aj ten úvodný, ten coworkingový priestor zakladali ľudia, ktorí boli vtedy vysokoškoláci alebo možno chvíľu po. A jednoducho začali to vnímať, že to je skutočne príležitosť. Takže ja napríklad vnímam Maťa Vtáčnika, však on je teraz vlastne CEO vo Vacuum Labse, tak on myslím, že zakladal jeden z tých prvých a to mi prípada taký dobrý príklad toho, že bol súčasťou nejakého ekosystému a teraz vlastne má nejaký startup, relatívne veľká firma už v podstate teraz, takže takíto ľudia nejakým spôsobom sa tu už pohybujú a myslím si, že ja hovorím ďalej, to bude iba rásť a uvidíme, ako budeme spomínať na túto krízu, túto koronakrízu a že čo nám tá umožnila. Ale myslím si, že fakt, že o 10 rokov to bude úplne bežná vec, že človek má startup a že takých firiem je tu plejada. Ďakujem veľmi pekne. Takže ja vidím, že elektronické ruky fungujú, vidím ruku pána Hanusa. Takže pán Hanus, krátučka reakcia, potom by som pani Bielikovú poprosil. Ja bych tomu jen doplnil jednu věc a tady zazněla zajímavá informace a to je o té krizi. Já jsem naopak přesvědčený, že v té krizi mohou fungovat pragmaticky dvě věci. Jedna je samozřejmě snížení nákladů a snažit se tu krizi nějak přestát a věřit tomu, že ten budoucí model bude fungovat, což je ať už je příkladem toho roku 2008, nebo ať už je to příkladem jako dnešní doby v tom covidu, a nebo je to naopak právě inovace. Protože se právě ukazuje, že ty inovace se objevují právě v té krizi jako reakce na tu krizi a velmi často jsou nějakým hnacím motorem jako posunutí toho biznisu na nějakou další úroveň. A takže bych právě řekl, že tahle ta situace může motivovat ty lidi. Za prvé, tradiční, ať už to je zaměstnání nebo tradiční podniky, mohou být v problémech. Lidi vlastně hledají alternativu a tou alternativou může být právě třeba například ta inovace nebo ten startup nebo podniknout něco, do čeho by se normálně nedostali, a to právě proto, že přichází nějaká změna životní situace. Takže bych právě řekl, že jsou to možná spojené nádoby a řekl bych, že inovace, ať už je to inovace v korporacích, ať už je to inovace v jakýmkoliv biznisu, tak velmi často je reakcí na nějakou krizovou situaci. Jo, zajímavé. Čiže pani Bieliková, pani profesorka, vy sa pozeráte na tú, a tie inovácie sú z IT veľmi prepojené, vy sa na to pozeráte z toho akademického pohľadu, to je trošku z boku, ale veľmi blízko, ak ste povedali, tých 20 rokov určite aj kúsok predtým. Čiže ako vy vidíte, povedzme tú našu story, ale akademici veľmi často sú prepojení aj na to zahraničie, či možno taký pohľad aj, čo ste, ak máte v podstate tú výmenu informácií s kolegami z akademického prostredia, ako oni vidia, ako vy vidíte teda aj v nadväznosti na tú komunikáciu potenciálne aj s kolegami na Slovensku a na nejak našu story v tom našom regióne, inovačno-konkurencieschopnú. No ja ešte si predtým, ako vôbec niečo poviem, dovolím dve poznámky. Jedna, že ma veľmi teší, že napríklad jedna z prvých našich spoluprác bola s Pianom a spolu s nimi sme robili výskum a robili sme im tam predikcie a nejaké modely umelej inteligencie. To bolo v roku nejakom 2015, tak plus minus. A hovorím to aj preto, že vlastne v tom úvodnom predstavení ja som bola taká príliš rýchla a možno, že ani a vôbec som nepovedala, že vlastne čím sa zaoberám a ako to prebiehalo. A ja k tomu poviem len asi dve, tri vety, lebo sa to hodí aj k tomuto. Ja som robila diplomovku v roku 1989, čiže to je ešte o 10 rokov skorej, ako hovoríte. A bola to diagnostika chorôb sliepok, expertný systém so Slušovicami. Neviem, niektorí možno viete, tí starší, že JZD Slušovice, že čo to bolo. Neviem ani, ako sa mi k tomu podarilo dostať, ale jednoducho to bolo toto. A potom som tých viac ako 30 rokov prechádzala, teda učila som softverové inžinierstvo a všelijaké možné predmety aj umelou inteligenciou sme sa zaoberali, ale nie zasa až tak veľmi, skôr takými inteligentnejšími softverovými systémami. A teraz po tých 30 rokoch, keď sa pozriem, že kde sme a že ako napríklad riešime problémy, ako učíme študentov programovať,
tak to sa ako fakt, že dramaticky zmenilo, lebo veď táto disciplína sa naozaj rýchlo mení. A spolu s tým sa fakticky menia aj tí ľudia. Mňa, ako ja som bola na univerzite jeden z najšťastnejších ľudí, lebo ja som aj na tomto som zistila, mňa to strašne bavilo, keď som tam s tými ľuďmi bola vlastne stále mladá. A ono sa to nezdá, človek, keď je vnútri v tom ponorený, tak sa to chvíľu zdá, ako aj deti sa vám zdajú, ako keby ste ich stále mali malé a potom vám iní povedia, že jaký sú už veľký. Ale predsa len to vidíme, a ako tí študenti rozmýšľali, performovali a aj v súvislosti s tou podnikavosťou, ktorá tu už bola spomenutá, ako sa to neskutočne menilo. A potom k tomu ešte možno prídeme, ako sa strašne málo menili voči tomu tie naše školy, ale v zahraničí to bolo. A bolo to ako o dosť skôr. Ja súhlasím s tým, že tá kríza veci urýchluje vždy. Aj teraz sa udialo veľa, je tam vždy veľa toho aj smutného, ale veľa aj toho nového, rovnako ako keď vyhorí les a potom narastie ten les nový. Ale ja si myslím, že niektoré veci ani neboli, akože bola to taká zhoda náhod, ale to muselo prísť aj na Slovensko, pretože v zahraničí to bolo o dosť skôr. Si pozriete Veľkú Britániu, a ďalšie krajiny, tak tam aj Amerika nakoniec, aj tieto startupy, aj tá celá podnikavosť, proste my sme boli v nejakom závese a keď si zoberete, že v tom roku 2008-2009 tie deti, ktoré sa narodili v tých 90. rokoch, tak tie vlastne prichádzali do toho mladého veku, tak ako nakoniec aj už spomínaný Maťo Vtáčnik. Takže ono to bolo do určitej miery aj súhra, aj toho, že naozaj prišla nová generácia. No a ja som z princípu optimistický človek a vidím ten obrovský pokrok, ale zase na druhej strane si myslím, že stále minimálne na Slovensku, možno v Česku je to lepšie. A teda pokiaľ ja viem, tak je to lepšie už aj preto, že koľko Slovákov šikovných odišlo do Česka, tak ideme podstatne pomalšie ako tie krajiny okolo nás. Ako teraz nehovorím, že v HDP ako rastieme, ale inovácie sú vždy spojené s výskumom. A tam je to na Slovensku v katastrofickom stave, to čo je dobre, že máme stále veľmi šikovných ľudí, čiže ešte stále je čo s tým robiť. Ale keď si zoberiete, že za posledných tých 15 rokov zo Slovenska sa odhlásilo zo sociálnej poisťovne už skoro 400 000 ľudí. A Slovensko má 5 miliónov aj kúsok. To je strašne veľký počet. A ono je to podobne ako s tou krízou, že teraz môžeme nariekať, že nám toľko ľudí odišlo, ale môžeme sa na to pozrieť aj tak, že je to obrovská príležitosť, lebo nám odišlo takto strašne veľa ľudí a oni sú teraz v zahraničí a nám sa, keď sa vrátia, tak prinesú ešte väčšiu hodnotu. Čiže aby som to tak nejako zaobalila, tak myslím si, že zhrnula, tak tá akademicko-výskumná sféra, ktorá je extrémne dôležitá, to sa nezdá, ale keď si pozriete, koľko ľudí má v našom priemysle PhD a koľko ľudí má PhD v zahraničí, Británii, Švajčiarsku, alebo kde, keď som sa rozprávala so CEO jednej veľkej, asi druhej alebo tretej najväčšej poisťovne na svete, tak on povedal, že my, a sú a teda aj na Slovensku, že my máme zhruba polovicu ľudí na týchto pozíciách súvisiacich s umelou inteligenciou, ktorí majú PhD, ale nie preto, že by sme si vyberali ľudí z PhD, ale preto, že to sú ľudia, ktorí už sa naučili nejakým spôsobom riešiť zložité problémy. No a na Slovensku nevedia nájsť jedného, dvoch, troch. Proste buď idú do zahraničia, alebo ostanú na škole, ale v biznise ich je strašne málo, takže som rada, že aj tu s nami nejakí sú. A tu máme podľa mňa veľké medzery, čiže áno, posúvame sa, ale podľa mňa v tejto oblasti troška menej, ako by sme možno mohli, ale stále nakoniec aj táto diskusia je preto, aby sme možno pridali troška. Hej. No, každopádne nemôžeme byť zúfalí, ale treba si povedať pravdu, ako to je v tej prvej časti,
A ja dúfam, že veľa optimistického si povieme v tej druhej. Ale ako pozrieť sa pravde do očí je absolútne, absolútne dôležité. Ďakujem veľmi pekne za tento vstup. A pani Janušková, vy sa teda pohybujete v tej sfére ochrany klientov pred byrokraciou, a čo je veľmi dôležitý faktor, lebo je to jedna z bariér vstupu v podstate do biznisu a je to jeden z parametrov na to, či tá krajina je konkurencieschopná alebo není konkurencieschopná. Čiže ako to vy ako ekonomka, daňová poradkyňa vnímate z takého dlhodobého hľadiska konkurencieschopnosť Slovenska? Pán Pavle, vy ste ma teraz namočili, lebo teraz neviem, či mám blednúť závisťou a utekať tady to kade ľahšie, pretože pri mojich kolegoch, ktorí sú zo startupu, tak to bolo také veľmi kvetnaté, také príjemné počúvať. Pani Bieliková mi trošku pomohla, lebo ja si myslím, že ja budem mať takú trošku ťažšiu súku. Ja by som to rozdelila. Ja som teda bola poprosená pánom Pavlom, aby som to z toho takého ekonomického daňového pohľadu a z pohľadu možno aj tej legislatívy. A ja teda čiastočne poviem niečo k tej legislatíve, ktorá tiež je veľmi dôležitá, a čiastočne ale aj poviem potom možno tie inovácie v rámci ako keby aj finančnej správy. Do roku 2003 musíme povedať, že naše zákony boli extrémne komplikované. Boli náročné, boli zložité, bolo tam milión výnimiek. Prišiel január 2004, kde bola vlastne veľká reforma, a tá reforma bola vnímaná veľmi pozitívne. Samozrejme, všetko má svoje pre aj proti, ale tá reforma bola vnímaná veľmi pozitívne. Myslím si, že aj Slovensko bolo vtedy vnímané, že naštartovalo sa správnym smerom. Ten zákon bol veľmi prehľadný, bol veľmi jednoduchý. Ale postupom času sa stále stával viac a viac neprehľadným, viac komplikovaným. A ako môj kolega hovorí, že ekonomický ticker sa dobre naštartoval a potom mu došiel dých. A Slovensko sa stalo bežcom na krátke trate. A v podstate, čo je veľkou nevýhodou, je, že Slovensko v zásade nevymýšľa dostatočne v rámci tej legislatívy niečo také svoje, niečo, čo je typické pre Slovensko, pre špecifikum Slovenska. Veľmi veľa vecí kopírujeme zo zahraničia, ale to je v poriadku, že kopírujeme zo zahraničia, len by sme to mali adaptovať na podmienky Slovenska. Na to, ako my tu žijeme, na to, aká je tu proste kultúra, aké je tu hospodárstvo, prípadne kam by sme to hospodárstvo Slovenska chceli smerovať. A naozaj v tomto ohľade ja musím povedať, veď to robím už 22 rokov, 23, asi aj viac, 23, naozaj tá legislatíva, nechcem to povedať negatívne, ale nejde úplne správnym smerom, ale v podstate nám nepomáha ani Európska únia, pretože byrokracia sa z roka na rok veľmi výrazne zvyšuje. Registrujem to aj pri komunikácii, teda aj s mojimi klientami, vnímajú to veľmi negatívne, pretože sa majú venovať svojmu biznisu, tak ako kolegovia tu vlastne spomínali tie svoje startupy, a musia oni veľmi veľa energie, prípadne teda peniazy na poradcov venovať práve na to, že tá byrokracia je rastúca. Proste stále niečo pribúda, každým rokom je väčšia a väčšia administratíva. Takže to by som asi tak zhrnula k tej legislatíve, pretože neskôr v tých iných blokoch sa určite budem viac venovať aj možno tým detailom a podrobnostiam. Ale aby to nebolo také negatívne, lebo som zamýšľala, že naozaj sa nič nezmenilo, keď 23 rokov v niečom robíte, máte pocit, že sa to nemení. Ale ono sa to neskutočným spôsobom zmenilo. A poviem pár príkladov. Keď som začala robiť poradenstvo, ja si naozaj neviem spomenúť, že ako to bolo možné. Ale na vysokej škole, neviem, sú tu študenti, či si to ešte vôbec pamätajú, my sme mali ešte test 602, čo je v podstate textový súbor, je to niečo podobné Wordu, ale to je úplne diametrálne odlišné, ale proste v tom sme robili texty, hej, robili sme MS-DOS, to znamená, že to naozaj ten pokrok bol brutálny. A keď som nastúpila do pracovného procesu, tak my sme nemali internet. My sme robili daňové poradenstvo, ale my sme všetko vybavovali telefonicky, na daňových úradoch osobne, s klientami osobne. Hej, už vtedy fungoval Word a Excel, ale stále si neviem predstaviť, že ako sme to vlastne dokázali, lebo my sme aj tlačiva, my sme všetko robili ručne. Na daňový úrad sme išli podávať priznania ručne, obsielky, všetko sme osobne nejakým spôsobom robili. Doteraz neviem, kde sa to zlomilo. Že ak je možné, že sme zrazu takto rázovo začali pracovať v tom digitálnom svete,
a neviem ani ten zlom, ja som si ho nevšimla. A je to posun obrovský, pretože my teraz väčšinou všetko robíme v online prostredí, na Google nájdeme všetko, zákony máme onlineovo, s finančnou správou komunikujeme, teda minimálne tá strana, že podnikatelia voči finančnej správe komunikujeme v podstate online formou. Je to digitalizované, ten posun tam je obrovský. A v čom je obrovský posun, a ja ho tak vnímam, je mladí ľudia. Ako náhle sa mladí ľudia začali dostávať aj do prostredia konzultačného, ale hlavne v tej štátnej správe, tak komunikácia, vedomosti, všetko sa zrýchluje a zlepšuje. Proste tých mladých ľudí, ktorí sú, my ich potrebujeme, pretože je vidno, že oni dávajú taký nový dých tomu všetkému, majú silu, majú energiu, majú nápady a myslím si, že to treba využiť a pôjde to dobrým smerom, ale súhlasím v tomto čiastočne alebo aj viac s pani Bielikovou, že v porovnaní s inými krajinami rastieme, ale rastieme výrazne pomalšie. Aj v tej digitalizácii, aj v tom online priestore a poviem teda ja ako teda daňový poradca aj v tej legislatíve. Výrazne pomalšie, aj čo som smutná v porovnaní napríklad už len s bratmi Čechmi. Takže to by bolo asi za mňa také zhrnutie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Jedna poznámočka len odo mňa. Pán Gajdoš, vidím, že máte hore ruku, ja len akurátočku poznámku a hneď vám dám slovo. Čo ma celkom zaujalo, a to je také novum aj pre mňa, a ďakujem veľmi za postreh, to je tá, ako keby, že tá mladá generácia mení aj tú štátnu správu. Uh-huh. Čo je veľmi zaujímavá téma. My sme mali pred týždňom diskusiu práve o tom štátnej správy a také ako keby skvalitnenia štátnej správy, ako ju posunúť. To je jedna z tém, čo vlastne v rámci FutureTonu máme. A takáto myšlienka tam nepadla, toto je veľmi zaujímavý postreh, že tá vlastne mladá digitálna generácia bude meniť v podstate aj tú kvázi tu tie pomalšie odvetvia, alebo tie, ktoré sa menej dynamicky vyvíjajú, je to úplne prirodzené, že sú trošku stabilnejšie. To je celkom zaujímavý postreh. Nejde tam iba vyslovenie, že o tú digitalizáciu, to je samozrejme jasné. Tam už naozaj tie digitálne zručnosti mladých ľudí, oni už keď prídu, príklad poviem iba na daňovú kontrolu, to je, naozaj poviem, že 101. Ale aj tie komunikačné zručnosti a možno aj ten pohľad skôr pro klientský. Proste ja vnímam ako keby starú generáciu štátnej správy a ich neproklientský prístup, lebo tak boli učení ešte za komunizmu. A vnímam, keď sú tam mladí ľudia, ktorí v tej štátnej správe sú, dá sa s nimi diskutovať, skôr sú ochotní počúvať a načúvať tým potrebám toho biznisového sveta. Takže naozaj tento posun tam je a tých mladých ľudí tam jednoznačne treba. Z každého ohľadu. Zaujímavé, lebo toto, tu už hovoríme o soft skills, čo je v podstate relatívne dosť aj kritizovaná téma, čo sa týka nášho školstva. A ja teda pána Gajdoša by som poprosil o reakciu a prípadne pani profesorka, potom vyceli ešte k tomu školstvu a tie konverzie na tie soft skills, tu ma tiež zaujímalo. Pán Gajdoš, pardon, som vám skočil. Ja som len veľmi v rýchlosti chcel povedať, že pani Bieliková uvidla veľmi zaujímavú tú číselnú hodnotu, že 400 000 ľudí sa odhlásilo zo zdravotnej poisťovne. Priznám sa, že tú štatistiku som nepoznal, ale to mi prišlo ako veľmi vysoké číslo a zaujímavý údaj. A potom ešte som chcel naviazať na to, čo hovorila pani Janušková ohľadom toho, že inovácie na Slovensku určite áno, ale škoda, že sa to niekedy robí tak, že sa až príliš ako keby to kopíruje a nemá to takú úplne jednoznačnú národnú identitu, že čo by to malo byť. A tam by sme sa mohli zlepšiť. Ale ja som v podstate chcel len takú poznámku čisto z nejakej kariéry, keď sa to celé dialo a tiež si to pamätám v tom roku 2004-2006, kedy to bolo na úrovni krajiny hodnotené ako nejaký tiger tohto priestoru a podobná krajina ako kedysi Singapur a tak ďalej. Tak pamätám si, že vtedy veľa ľudí hovorilo, že dobiehame Česko a v niektorých tých parametroch a dokonca to ako keby predbiehame. A vždycky som bol ohľadom toho trošku taký ako keby opatrný. A v podstate veľa rokov sa to tak aj hovorilo, že v niektorých aspektoch sa skutočne to Česko dobieha. Že boli nejaké roky, kedy ten investičný potenciál pre kapita dokonca bol vyšší. A len potom, možno po 15 rokoch, cirka v roku 2016-17-18, prišla taká iná štatistika, ktorá hovorila o tom, že ako reálne Česko dobieha ten priemer EÚ. A je na to viacero štatistík, jedno je, že ako sa im darí voči
vôbec svetovej ekonomike, jedno je voči EÚ, jedno je voči eurozóne a tak ďalej. A zrazu sme videli teda, že Česko je niekde 90% EÚ plus minus a Slovensko bolo zrazu nejakých 75 plus minus. A vtedy si myslím, že sme sa vrátili do reality, najmä keď si teda uvedomíme, že to každé ďalšie percento vyššie je ťažšie a proste už to nejde tak ľahko ako na začiatku, keď je ten rozdiel veľmi veľký. A čiže mne to prišlo aj také nejaké potvrdenie nejakej domienky, že tie nožnice sa v podstate roztvárajú. Ono v podstate za tých 20 rokov to Slovensko ako keby sa lepšie viac ako keby v tej absolútnej hodnote posunulo ako Česko. Ale jednoducho hovorím potom ďalej, už to ide veľmi ťažko a jednoducho toto bol taký nejaký reality check, že kde skutočne sme. A možno keby sa na to človek pozeral, či už z nejakého vyspelosti priemyselného prostredia, startupového prostredia a vedeckého prostredia, tak jednoducho zaujímalo ma, že v ktorej tej disciplíne by Slovensko vlastne obstalo lepšie ako Česko, ale mám veľké obavy, že by ich veľa nebolo a vôbec neviem, či by bola vôbec jedna kategória. K tomuto ja krátučko poznámku, že včera som bol na zaujímavej diskusii s pánom Marcinčinom, čo je vlastne dosť renomovaný ekonom, ktorý sa venuje regionálnemu rozvoju a on práve ukazoval tento náš akoby GDP per capita, ktoré máme na Slovensku, alebo HDP na hlavu a tento vlastne to percento, ako sme s tým priemerom EÚ. My sme mali trošičku problémy so štatistikou, ak si dobre pamätám, tak sa to niekedy okolo 2015 korigovalo. Ale naozaj, čo bolo vidno z tých štatistík, to boli vlastne regionálne štatistiky vývoja tohto ukazovateľa, tak tá dynamika nebola taká, ako by sme asi chceli. No, že mali sme nejaký veľmi pomaličku stagnáciu, kde inde tie krajiny idú hore. Takže jednak tam bola tá korekcia. Predtým to možno vyzeralo dobre, ale bol to štatistický problém. A ja by som možno predsa len, ja sa ospravedlňujem, trošku zmenil poradie, lebo tú otázku, čo som vlastne aj vás, pani Bielikova, chcel spýtať, ja tu vlastne mám pripravené ako ďalšie kolo. Takže ja by som predsa ešte poprosil pána Vaša to uzavrieť to prvé kolo a potom by sme sa posunuli teda s pani Bielikovou ohľadom tej role toho školstva pri tomto a tam môžeme reagovať aj na pani Januškovú a na ten postreh s tými mladými ľuďmi aj v štátnej správe, aj v korporáte. Čiže pán Vaš, ten váš pohľad na posledných 20 rokov a z pohľadu vášho biznisu, vašej skúsenosti. No, podľa mňa je vždy dôležité si určiť referenčný bod. Ak porovnávam to, že čo sa na Slovensku udialo za posledných 20 rokov, jednoznačne sa udialo veľmi veľa pozitívnych vecí, ktoré pomáhajú biznisu, ktoré rozvíjajú túto krajinu a pomáhajú konkurencieschopnosti a inováciám. Či už to bolo Európska únia, či už to bolo euro, či už to bolo mladí ľudia, ktorí vyrastali úplne s iným mindsetom, s iným nastavením. Či už je to jazyková znalosť, tak si myslím, že sme sa posunuli veľmi výrazne dopredu. Ak referenčným bodom sú naozaj susedné krajiny alebo krajiny, s ktorými by sme sa chceli porovnávať, tak si myslím, že ten progres je veľmi slabý. Ja by som to až takto zhodnotil, pretože máme tu príklady o ESETe, ako príklade počúvame koľko? 15 rokov. Je to firma, ktorá zamestnáva, ak sa nemýlim, nejakých 300-400 ľudí. A za tých 15 rokov, no možno sme pridali 1, 2, 3, 4, 5 firiem, ktoré všetci notoricky poznáme. Nevyrastla nám tu povedzme Nokia, čo bol svojho času startup vo Fínsku, ktorý dokázal zamestnávať desiatky tisíc ľudí a robil percenta HDP toho Fínska. A takýchto príkladov v každej jednej krajine sa dá vybrať. Čiže záleží, s čím porovnávame. Čiže áno, myslím si, že prostredie preto, aby jedinec alebo firma konkrétna mohla zo Slovenska vyrásť. Áno, predpoklady máme. Máme euro, máme ľudí, ktorí vedia anglicky, máme obchodné príležitosti, nemáme žiadne obchodné bariéry, čo je... Dnes je to už samozrejmosť, ale my s Etargetom sme začali v 7 krajinách v 2005 a doteraz si pamätám, jak sme ešte devizové prísľuby riešili v Srbsku, čo bola komplikácia, to už nehovoriac o daniach, keď sme sa bavili o účtovníctve alebo daňových veciach, tak tá dnešná logika, u nás to funguje takto, tak v tom Maďarsku alebo v tom Nemecku to bude podobné, vtedy to nefungovalo vôbec.
vtedy to boli principiálne rozdielne veci. Čiže v týchto všetkých veciach sme sa naozaj veľmi výrazne posunuli dopredu. Pred 10 rokmi, keď som prišiel na konferenciu, tak nás dávali za príklad, že sme proexportná firma, alebo sme mali pobočky v 6 krajinách. A naozaj firmy, menšie firmy zo Slovenska, ktoré mali ambíciu ísť za hranice, tak otvorili pobočku v Čechách. Dnes to vôbec tak nie je. Keď si zoberiem tie súčasné Raising Star z minulého roka, Dedoles, rovno idú na 15 trhov. Čiže v tomto to nastavenie sa naozaj mení. Je veľmi dobré, že tie súčasné rastúce firmy majú tú globálnu ambíciu. Už to nie je ambícia obsadiť slovenský a český trh a keď sa nám bude strašne dariť, spravíme pobočku v Maďarsku alebo v Rumunsku. Čiže v tomto ten progres je veľmi dobrý. Pre mňa konkurencieschopnosť spočíva vlastne v dvoch veciach a to je profesionalita a efektivita, nazvem to kritickej masy pracovníkov. Pretože aby sa firmám darilo, nestačí, aby majiteľ a ten motor tej firmy mal toho podnikavého ducha, ale mal by to mať minimálne stredný management, top management určite. Toto mi trošičku chýba, tej podnikavosti je veľmi ťažko nájsť v stredne veľkých alebo väčších firmách, aby podnikavosť bola na každej jednej úrovni, ale zlepšuje sa to. Samozrejme, stále sme podstatne efektívnejší, zorganizovanejší a výkonnejší v porovnaní s krajinami, ako je Srbsko, ako je Bulharsko. Ale už napríklad za ten čas, čo pôsobím v biznise, Rumunsko nás v tomto dobehlo. Už sa vedia rovnako zorganizovať, ako my, dávajú do toho viacej energie, viacej driveu a mám pocit, že zatiaľ nás dobiehajú a potom sa budeme pozerať, ako nás predbiehajú. Čiže to sú krajiny tohto typu. Čiže keď sa porovnávame s ostatnými krajinami, myslím si, že trošičku zaostávame a je to kombinácia kultúry, je to kombinácia aj tej spoločenskej atmosféry. Ja som o tom presvedčený, že veľa ľudí odtiaľto odchádza nie len kvôli tomu, ako sa hovorí, že majú lepšiu výplatu v tom Nemecku alebo Anglicku. Ja osobne, čo poznám ľudí, ktorí žijú v zahraničí, aj tá politická atmosféra, tá spoločenská atmosféra, možno ten prehnaný konzervativizmus, ktorý tu aspoň v médiách je prezentovaný, proste mladí ľudia sa chcú nadýchnuť, chcú žiť v modernom svete a niekedy majú pocit, že ho tu nemáme, ten moderný svet. Takže je to naozaj kombinácia. Človek, aby sa rozhodol, kde si postaví svoju kariéru a kde si vybuduje rodinu, a nie je to len o výške jeho výplaty. Je to o tej kultúre, je to o tých príležitostiach, je to o naplňaní osobných a profesionálnych ambícií, takže tam naozaj máme čo doháňať. K tomuto sa ešte určite vrátim, lebo toto je, mám to aj v pláne, ako jednu tému trošičku rozobrať, ako tú kultúrnu rovinu tej krajiny. A je to aj zaujímavé, lebo ja som sa pýtal jedného mladého človeka, čo teraz skončí univerzitu, a tiež, že aká je tá krajina, kde by chcel žiť. A viac menej to bolo také, že krajina, kde sa ani nemusím zaujímať o politiku, a kde mám akoby možnosť kvalitného vyžitia, povedzme kultúrneho. A zhruba takéto odpovede, takže celkom akože asi je to zásadná téma. Dobre, ďakujem. Čiže to bol v podstate taký ten rámcovací pohľad a teraz možno trošku také špecifickejšie pohľady. Ja by som teda, pani profesorka, vy ste v podstate v tom akademickom vedeckom svete dlhodobo daná, už sme to trošku aj otvorili, že veda, inovácie a to posúvanie tej krajiny je to akože úžasne dôležité, akoby súčiastka toho celého. Okolo toho sa možno aj točí ako naša budúcnosť. Čiže ako by ste povedali, ako by ste to teraz hodnotili, ako sa nám v tomto darí, možno to trochu rozobrať aj smerom niečo možno robíme dobre, ale niečo možno naozaj potrebujeme pridať. A v tej druhej časti sa možno aj takým náčetom tých riešení, čiže kľudne, keď aj do toho ťuknete, lebo má to nejakú logiku, ako vidíte teda ten akademický univerzitný svet v súvislosti s tými inováciami a s konkurencieschopnosťou. Mikrofónik.
Asi nepoviem nič také nejakú novinku, lebo myslím si, že sa to už skoro by som povedala až omiela všade, v akom katastrofálnom stave je vzdelávanie na Slovensku, celkovo ten systém. Ale zasa sa nedá na druhej strane povedať, že by sme tu nemali veľa dobrého. A ono je to tak, že to vzdelávanie, ono ide od tej základnej školy až po tú vysokú, ale v zásade, keď to chcete opravovať, musíte ísť od tej univerzity smerom dole. A z jednoduchého dôvodu, že keď chcete začať opravovať tú veľkú masu, ktorá je niekde na spodu, nemáte na to prostriedky, nie sú na to ľudia, čiže treba najskôr ja to teraz tak troška zvulgárnim, nagenerovať tých podnikavých, charakterných, excelentných expertov, ktorí to potom budú robiť. Či už to budú aj učitelia, alebo to budú aj technici a ďalší. Oni tu sú, ale máme ich v dosť slabom počte. A ten problém, ktorý tam aj ja vidím, taký dosť zásadný, je, že keď sa o tom diskutuje, tak väčšinou diskutuje tá 1 až 2% populácie, ktoré v skutočnosti nepotrebovali ani žiadne vzdelanie. Ako tak, ako máme Billa Gatesa, ktorý si v kľude mohol odísť zo školy a nepotreboval nič, tak je tu nejaká časť, a teraz naozaj neviem, či to je to 1% alebo 2%, ktorých sa nepodarí žiadny systém zničiť a zmeniť, a oni budú vždy dobrí, podnikaví, pracovať na sebe, učiť sa proste, či už je tam viac tých charakterov. A títo ľudia potom väčšinou rozhodujú o tom, čo sa deje ďalej. No lenže my sme potom zatočení v takom kruhu, pretože oni vidia, že veď ja som to zvládol, ja som počas štúdia pracoval, a prečo by nemohol aj niekto druhý, a veď aj oni môžu a tak ďalej. No ale to tak nie je. A my sa strašne málo staráme o tých 20-30% tam hore, pod tých 98, že keď je tá gausovka, tak na tej strane tej lepšej, a tí nám idú preč, a od tých jednoducho prichádzame, a ani si potom neuvedomujeme, že čo by sme vedeli získať, keby sme viac zainvestovali aj do tých univerzít, aj do tých ľudí. Čiže ja tuto ako vidím veľký problém. Druhá vec je, že samotný výskum je ako na Slovensku, ako keby sme to stále ešte nepochopili, a tých príkladov je strašne veľa, že keď sa nakumuluje dostatočný počet ľudí v nejakom odbore a dosiahnu excelenciu, taký krásny príklad je Rakúšania pred 14 rokmi zriadili IST Austria, čo je inštitút, ktorý sa zaoberá základným výskumom, postupne prešiel na aplikovaný, a teraz okolo neho je celý ekosystém tech transferu, a sú tam chodia tam najlepší ľudia zo sveta. Hej, a to každá krajina si takéto niečo buduje, veď aj Nemci majú niekoľko takýchto, a nehovorím aj o iných. My na Slovensku dávame dvakrát tak menej peňazí na výskum ako len v susednom Česku, a to nehovorím o tom, že v porovnaní s Európskou úniou. No a ono to je problém, že niekto tu už dneska krásne povedal, že Slovensko sa stalo bežcom na krátke tráte. Ja neviem, že kedy sa toto stalo, ale toto je presne dôsledok toho, že sa neinvestuje, a potom tie dôsledky, oni nás budú čakať, že vždy tu bude nejaká tá vrstva tých šikovných, tí, ktorí budú aj podnikaví, len nám tu chýba tá kritická masa, ktorá tu tiež už bola teraz spomenutá. A jednoducho tam treba ísť presne od tých univerzít, od tých výskumných pracovísk a tam postiahovať, lebo my sme neskutočne uzavretí na Slovensku. To už bolo viackrát kritizované, že proste aj univerzity majú mnoho šikovných ľudí, ale proste tam vyštuduje, tam skončí, tam je. A taký vždycky je dobre, keď sú, ale keď ich je 20%, a nie 80%. Čiže my toto máme celé otočené. A teraz, keď ešte do toho pridám, toho pesimizmu, potom už môžem byť optimistická v druhom kole. Lebo keď sa bavíme o aj konkurencieschopnosti dneska, digitalizácia a tak ďalej, tak
informačné technológie, aj umelá inteligencia a ďalšie sú extrémne dôležité. Všade na svete to pochopili. V Česku napríklad, keď robili pred rokom dvoma, v 2019, taký nejaký akčný plán na stratégiu na umelú inteligenciu, tak si tam dali, že oni vychovajú 100 nových PhD študentov za nejaké obdobie. My ich máme 150 alebo koľko celé na Slovensku. Čiže a tu nevidím absolútne žiadnu takúto ambíciu. A ten problém je ešte aj taký, že v informatike je momentálne najväčší gap medzi akademickým prostredím a priemyslom. To znamená, že my žijeme stále v takom socialisticko-rovnostárskom svete na univerzitách, že všetci aj na školstve, všetci majú zarábať rovnako, veď ako máme rovnaké žalúdky, lenže ten informatik v tom priemysle zarobí 4-krát toľko ako na tej univerzite, no tak prečo by tam ostával? Tam ostávajú len takí úplní nadšenci a štát nechce pochopiť, že musí do tejto časti dať viac. Ako náš syn na ETH má vyššie štipendium ako informatik, ako iné oblasti, lebo ich tam chcú. Jednoducho toto na Slovensku vôbec nejakým spôsobom nechápeme. Ale tá dobrá správa je, že stále sú tu šikovní ľudia. Neviem, že či napríklad viete, že v roku 2019 sú také rebríčky každý rok World Top Developers a v roku 2019 bolo Slovensko na prvom mieste. Hej, a pohybujeme sa tam vo vrchných priečkach. To už je jedno, že či tí mladí ľudia niekde odídu, ale my ich tu máme a stále ešte teda podľa mňa máme príležitosť a na to, aby sme to podporili, ale tam treba podľa mňa silno robiť podporu zo spodu. To znamená, už sa to aj do nejakej miery začalo, ale to znamená, že tých šikovných, ktorí tam sú, podporiť to, čo robí Európa. My keby sme zobrali polovicu z toho, čo robí Európa a prispôsobili tie schémy a tie programy, oni sa aj v tom pláne obnovy nejako nachádzajú, ale uvidíme, že ako sa to nakoniec podarí zrealizovať. Takže zatiaľ toľko. Ešte jedna poznámka. ESET má určite viac ako 2000 a viac zamestnancov, čiže Ale ten problém je, že to je to isté, ako keď aj vznikol Kempelenov inštitút, že keď sme tu mali na Slovensku aspoň 3 tie esety, čiže viac peňazí v tom privátnom sektore, že toto je stále problém, s tým súhlasím. Tak ja si myslím, že máme tu ďalšie skvelé firmy, ako jedna z nich je aj Pixel Federation, ktorá určite je dnes tohto podujatia a je to veľmi zaujímavý fenomén, lebo určite, že kde sa to podhubie tvorí, univerzity v tom hrajú určite veľmi dôležitú rolu, ale potom v tom hrajú také akoby hráči, ktorí zakývajú tým prostredím alebo urobia ten prieraz, či už je to ESET alebo Pixel. Ja sám viem, že my sme už robili projekty pre nejaké firmy v gaming industrii okolo toho Pixel, v podstate tam sa tvorí nejaké prostredie. Takisto, ak si pamätáte roky dozadu, keď v Košiciach prišla myšlienka a pánom Ondášom urobiť IT voli v Košiciach, tak veľa ľudí na tom akože sa smialo, ale dneska, keď sa pozriete do Košic, tak reálne je to akoby veľká success story, si myslím. A samozrejme, môže sa diskutovať, aké typy firiem sú tam a tak ďalej, ale ja si myslím, že to mesto to výrazne posunulo, takže to je veľmi dobré. Takže my sme trošičku, ďakujem veľmi pekne za ten vstup, rozobrali tú tému, pardon. Ja len dodám, že áno, toto sa deje, ale stále sa hľadá ten priestor, ako by mohli tie firmy sa lepšie prepojiť aj s univerzitami a pomôcť tomu, pretože vlastne ono to nie je perpetuum mobile. Tých ľudí sa nedá donekonečna len odoberať, lebo za chvíľu tam nebudú učitelia. To je to isté, majú lekári problém. Proste nebudú tí, ktorí budú tých nových informatikov učiť a keď už to tam príde, že už sa to nebude zvládať, že napríklad na fakulte informatiky informačných technológií sa znižoval počet prijímaných, pretože sme nemali dosť učiteľov. Hej? A priemysel kričí, že potrebujeme zvyšovať. Čiže tam je to také, že doslova až kričia, že potrebujeme podporu, takú cielenú, lebo keď to nebude, tak to je teraz posledná šanca. Tam tí
ja som ešte vo veku, že ešte niečo dokážem. Je tam ešte pár takých tých profesorov tak zhruba v tomto veku a to tam potom končí. Tam je strašne veľká diera. Ja som bola strašne dlho najmladší profesor, najmladší docent. Za mnou 10 rokov fuga, lebo keďže som končila v 89., to všetko začalo podnikať. A až potom po nejakých 10-15 rokoch prišli tí mladší, ale tam toto chýba, tam proste je 15-ročná diera a v IT, špeciálne v IT na univerzitách, či sú to Bratislava, Košice, Žilina, hoci kde. Čiže toto je taká až kritická situácia, by som povedala. Čiže ten akože jedna z tých dvoch nôh, o ktorých vlastne pán Mikloš rozprával, je vlastne trh práce alebo tie talenty, nielen akoby v biznise, ale aj v tej akademickej sfére a to konkurencieschopné podmienky akože v toho akademického prostredia, pokiaľ ho chceme mať stabilné a výkonné, tak rovnako dôležité. Čo je veľmi zaujímavá téma a pokiaľ sa bavíme o konkurencieschopnosti Slovenska, aj naši vlastne mladí účastníci FutureTonu, je to určite veľmi zaujímavý podnet na rozmýšľanie. Ja by som sa, ďakujem veľmi pekne teraz, pán Váš, vy máte krátučku otázku, hneď vám dám slovo a potom by som poprosil pána Hanusa, ako pán Mikloš spomínal, že talenty ako jedna noha a kapitál ako druhá noha. Tie startupy potrebujú kapitál rôzneho charakteru v rôznych fázach, takže možno takú krátku diskusiu o tom, ako na tom sme z tohto, ale najprv teda pán Váš, krátka faktická poznámka. Ďakujem. Ja si dovolím len krátku poznámku k tomu, čo hovorila pani Bieliková. Úplne s tým súhlasím, že nedávame dosť do vedy, nedávame dosť do škôl, nevážime si to a mňa stále počas toho, jak ste hovorili, stále mi blikalo jedno slovíčko a to je, že mne sa zdá, že v spoločnosti máme taký pocit, že všetko je v poriadku, sme sami so sebou spokojní, teraz myslím v tom globálnom celonárodnom nastavení. Keď si zoberiete ten verejný diskurs za posledné roky, najprv bolo, že ekonomike sa darí, tak ľuďom musíme dávať viac, to bol Fico. Matovič ten hovorí, keď sa prestane kradnúť, tak na všetko bude dosť peňazí. Tu nie je verejný dopyt po tom, aby sme ako krajina fungovali efektívnejšie, aby sme vyhľadávali oblasti, kde dokážeme napredovať, či už sú to vysoké školy, či je to podnikanie, či je to cestovný ruch, to je úplne jedno. Proste chýba mi tu vo verejnom diskurse nejaká nespokojnosť a snaha veci vylepšovať, pretože celé to nastavenie krajiny, politici len sú zrkadlom toho všeobecného nastavenia. Ak je všeobecné nastavenie, že všetko je v poriadku, peňazí je dosť, len sa zle prerozdeľujú alebo sa kradnú, tak tým pádom tí politici nebudú na to reagovať tak, že budú teraz brať peniaze a budú ich dávať do univerzít, pretože verejná mienka ich proste zomelie a v ďalších voľbách im to proste spočítajú, pretože tí ľudia si povedia, no veď všetko je v poriadku, nám tvrdia, že sa nemáme kaň ponáhľať, tak zoberme tie peniaze a dajme prídavky na deti alebo zvyšme dôchodky. Takže ja osobne si myslím, že toto je začarovaný kruh. Spoločnosť je ovplyvňovaná politikou a politika je ovplyvňovaná spoločnosťou. Takže aj toto veľmi vítam, túto našu seansu, ktorá tu je. Musíme nahlas hovoriť o svojej nespokojnosti, treba ju šíriť, treba hovoriť, že je tu milión ciest, kde by sa veci dali zlepšovať a keď príde ten dopyt, tak jak sa udial naposledy po tej nešťastnej udalosti, po tej vražde, ktorá dokázala ľudí zmobilizovať, ktorí si vyžiadali zmenu, tak si myslím, že každý svojou troškou by sme k tomu mali prispieť, aby sme takúto nespokojnosť vyvolali v tejto spoločnosti, lebo v opačnom prípade sa to nemá prečo zmeniť. Takže ja len jednu trošku dlhšie ako málo, ale ja len jednu super krátku poznámku, že súhlas, ale nejaká nespokojnosť sa tu vyjadruje a ja poviem ešte jednu štatistiku k tej prvej, ktorá bola, že koľko ľudí sa odhlasilo zo sociálnej poisťovne, to bolo zhruba 5 rokov dozadu a k tomu som prirátala tie prírastky za ďalšie roky, tak podľa poslednej štatistiky 52% maturantov, ktorí boli v poslednom, v tom najlepšom decile, čiže 10% z tých 10% najlepších v matematike z maturity, je v zahraničí. Čiže tí mladí nekričia, ale tí nám to hovoria, že čo robia. A ja si myslím, že už si to všimli a súhlasím s tým, že treba na to viacej poukazovať.
Teda ja za chvíľočku dám slovo pánovi Hanusovi, ale už mi to nedá. Ja naozaj si spomínam na tie roky 2004-2005. Ja som bol vtedy mladý manažer v medzinárodnej firme, stýkal som sa kolegami zo zahraničia a bola to zaujímavá doba, lebo bola to doba, kedy kolegovia zo zahraničia, tuto Poliaci, Maďari, Češi nás uznavlivo tlapkali po chrbte, že Slovensko, akože perfektné. Tiger, akože reálne to takto bolo. Akoby pre tých ľudí, čo sú mojej generácii, naozaj to bola, tie reformy, čo sa tu spravili, boli veľmi, veľmi akože videné a veľmi kvitované okolím. A takisto, čo sa v tej dobe dialo, ak mi pamäť neklame, tak ľudia sa začali vracať. Akože už vtedy bolo kopec ľudí v zahraničí a proste ľudia boli motivovaní sa vrátiť naspäť. Čiže tá atraktívnosť, akokoľvek ho akoby vyvoláme, tú atraktívnosť tej krajiny, určite je téma. Budeme sa aj venovať aké za chvíľočku. Ale poďme teda k tej, o tých talentoch sme sa trošičku teda bavili aj z hľadiska toho akademického. Pán Hanus, čo sa týka kapitálu, máme pre nové biznisy, proste pre to, čo nás posunie ďalej, máme dosť kapitálu alebo kopec tých akvizícií aj tých zaujímavých firiem je zahraničnými fondami. Čiže nakoľko aj ten náš kapitál je dobre zorganizovaný a potom po vás ja dám slovo pani Januškovej, ktorá zase vie dať možno taký pohľad človeka, čo sleduje tú legislatívu, povedzme na túto akoby podmienky pre firmy aj povedzme pre investovanie. Čiže ako je to s tým kapitálom? Máme ho dosť alebo nie sme ešte tam, kde by sme potrebovali? Ja si myslím, ďakujem za tú otázku, ja si myslím, že to sú hodne spojené nádoby. My samozrejme ako fond si děláme nejaké statistiky, snažíme sa měřit toho, jaká je performance Slovenska oproti dalším krajinám a podobne. A pokud sa na to podíváme z toho globálneho pohledu, tak obecne celá střední Evropa, východní Evropa dosahuje v indikátoru, co se týče investic nějakého rizikového kapitálu nebo kapitálu jako vyloženě na technologické startupy a inovace, zhruba 1/10 toho, co dosahuje západní Evropa. To znamená, že z tohohle pohledu, když to řeknu jako globálního, jsme jako významně pod investovaní toho, co se týče velikosti investice na hlavu, co se týče velikosti investice na startup, co se týče velikosti investic vůči množství startupů, tak je to taky podinvestované. A to se bavíme jako o multiplikátorech, takže se bavíme o 5-10 kapitálu toho, co můžete najít na západě. Na druhou stranu, co vnímáme my, je, že aktuálně tady spousta iniciativ, a to je iniciativ, ať už to je jako soukromého kapitálu, vyložení jako venture kapitálu a podobně, tak vidíme, že v tuhle chvíli aktuálně je tady jako rostoucí apetit, vidíme, že tady je spousta fondů, které nově vznikají a v aktuální chvíli, když bych to tak řekl, tak bych se nebál říct toho, že je tady víc kapitálu, než kolik jsou ty fondy možné rozinvestovat. O čem to mluví, je vlastně o tom, že byť my jsme vlastně jako pod investování toho, co je v globálu, jako na hlavu, ale zároveň je tady víc kapitálu, než dokážou ty fondy proinvestovat. Mluví prostě o kvalitě těch společností, těch inovací a těch startupů, které my vnímáme. My když se na to podíváme, tak my ročně vidíme, když to řeknu jako stovky podniků, stovky inovací, ale paradoxně takových, které jsou investovatelné a splňují jako nějaké základní kritéria, co se týče kvality, co se týče komplexity a toho, co vlastně my vnímáme jako věc, která může být jako globálně úspěšná, tak se bavíme o počtu společností, které bych napočítal na prstu jedné, maximálně dvou rukou. To vlastně svědčí o tom, že jako, byť tady kapitálu není tolik, kolik je na západě a jeho významně míň, tak v dnešní době ale ty fondy mají víc kapitálu, než dokážou najít potenciálních investic, které vnímají jako dostatečně kvalitní na to, že by dokázali uspět. Řekl bych, že to hodně mluví o tom talentu, kde valná většina toho talentu jsou paradoxně lidi, kteří se vracejí ze zahraničí, byli v zahraničí, mají nějaký větší přesah než jenom toho, že přijdou a chtějí si něco zkusit. Takže na to, jak jsem na začátku mluvil o tom, že vlastně vnímám velmi pozitivně rostoucí apetit po riziku, rostoucí apetit potom zkusit si nějakou inovaci a exekuovat nějakou inovaci, které bych řekl, že je velmi vysoká, tak ale potom už jako propracovanost toho samotného projektu pro investici,
ze všech ohledů, protože velmi často se stává, že ta společnost má třeba i dobrý produkt nebo dobrou vizi, na druhou stranu má ale naprosto špatný komerční přístup, nebo ho nemá propracovaný vůbec a podobně. Takže obecně jako jedna věc je vznik té inovace nebo idei a druhá věc je potom ta exekuce a samotné dotažení pro to, aby to bylo vlastně investovatelné, a to vnímám jako, že ten funnel se prostě zužuje jako obrovskou rychlostí a těch opravdu dobrých jako příležitostí je tady extrémně málo vůči tomu, jaký je tady objem kapitálu. Takže co já vidím v podstatě dneska v tom investičním světě, je, že o dobré projekty, o dobré startupisty, o dobré foundry, o dobrý tým, který je vlastně komplexní, který má šanci uspět, je boj. To znamená, že vyloženě jakoby fondy mezi sebou se snaží získat to nejlepší, a když už se objeví něco, co je opravdu, když to tak můžu nazvat, disruptivní inovací, která by mohla jako posunout tady jako tu lokaci dál a podobně, tak většina těch founderů čím dřív, nebo těch inovací čím dřív mohou, tak jdou na západ. To souvisí s tím, o čem určitě bude mluvit paní Janušková, protože pro globální expanzi, velký růst společnosti je prostě slovenská legislativa nevyhovující, není dostatečně flexibilní, není flexibilní ani dostatečně pro vstup toho kapitálu, protože jako žádný z větších zahraničních fondů, kteří by měli investovat po nás, tak samozřejmě nerozumí slovenské legislativě, která je komplikovaná, administrativa je tady jako extrémně vysoká, to znamená, že stejně dřív nebo později ty společnosti jsou nuceny převádět svoje entity do zahraničí na zahraniční holdingy, takže je to jako velmi komplikovaná situace. Na druhou stranu, co vnímám jako velmi pozitivní, je cena. Proč je potřeba tady trochu méně kapitálu? Je proto, že samozřejmě zdroje, ať už lidské zdroje nebo podobně, jsou na Slovensku levnější, než jsou na západě. Pro společnosti se stává dlouhodobě velmi pozitivním a velmi lukrativním to, že vlastně mají nějaké operations centrum, R&D centrum na Slovensku, kde mohou mít velmi kvalitní developery. My sami vnímáme, že kvalita IT zdrojů je na Slovensku vysoká, jejich cena je významně lepší, než co si můžeme všimnout, že je třeba ve Spojeném království nebo co je v Německu. To znamená, že samozřejmě potom společnosti mají možnost jako expandovat tím kapitálem do zahraničí obchodně a nechat si, když to řeknu, nějaké core technologie a podobně na Slovensku, kde je ta legislativa tolik neomezuje, jako to je v případě obchodních nebo investičních vztahů. Takže je to velmi široká otázka. Já bych řekl, že kapitál tady je, ale je potřeba najít nebo edukovat obecně ten systém v tom, jak mít propracovanou tu společnost, co se týče z těch vícero úhlů, a to nejenom samozřejmě z pohledu toho technologického, ale i toho obchodního, i toho, co vůbec znamená pro člověka, který je z té technologické sféry a přijde se zajímavým nápadem nebo vyvine dobrý produkt, co znamená z toho udělat biznis, jak to komercializovat, edukovat je v tom a snažit se maximálně jako do budoucna přizpůsobit tu legislativu, aby byla víc flexibilní, aby víc podporovala vznik čehokoliv jiného, než když to řeknu, tradiční lokální společnost. Ďakujem, to je zaujímavý pohľad. Ja to teda, ak to dobre čítam, tak je to trošku také aj to ranné štádium toho podhubia startupového. Je to úplne prirodzené, že tá kvalita sa vygeneruje aj tým príbehom, ktorý bude mať trošku dlhšie trvanie. A tiež, čo je celkom zaujímavé, okrem teda toho ranného štádia, je že tá kvantita, o ktorej sme sa bavíme tuto napríklad, a máme tu tie úzké miesta aj v tom univerzitnom svete, aj tie odchody tých ľudí, že tá kvantita takisto generuje tú kvalitu v konečnom dôsledku. Čiže aj to ranné štádium, aj tá kvázi akoby menší objem kvázi tých ľudí, a menší počet tých ľudí, ktorí sú v tom, tiež tam je nejaký faktor, ktorý tu hrá nejakú rolu. Dobre, ja by som teda poprosil pani Januškovu, ale ešte predtým teda pán Gajdoš, krátka poznámka. Áno, veľmi v krátkosti som len chcel reagovať, lebo kolegovia skutočne povedali veľmi, veľmi rozumné poznámky. A ja som len chcel takú myšlienku, že
A čo je zase, myslím si, že niečo, čo sa v Česku až tak nedieje, že my na Slovensku strašne radi používame také tie hrubozrné kategórie, také tie výrazy ako startup a ako venture a tak ďalej. A u nás je problém to, že my sa snažíme vybudovať nejaký ekosystém startupov a to pre nás znamená, že máme ich, ja neviem, 10, 20, 100, ale ako keby absentuje ten kvalitatívny pohľad na to. Jednoducho priemerný startup v Londýne je niečo iné ako priemerný startup v Bratislave. A toto je problém. A takisto je problém to, že používame výrazy typu viem po anglicky. Chodieval som na tie intervie, alebo chodím na tie intervie a je toho... Skutočne mám ich relatívne veľa za sebou za tých posledných 10-15 rokov na rekrutovaním rôznych pozícií. Asi som nezažil ani raz, že by mi niekto nepovedal, že nevie po anglicky. Čiže vlastne zase vieme po anglicky, ale tá priemerná úroveň znalosti, teraz samozrejme poviem nejakú inú krajinu, nepoviem Anglicko, kde to je pre nich natívne, ale poviem Nemecku, tak zase je to úplne iné. A toto je problém. Na Slovensku sa tu proste čičíkame týmito výrazmi. Máme aj startup, máme ekosystém, máme to. Ale nejdeme ako keby ani v tej analýze o jednu úroveň hlbšie, to zanalýzovať, že ako to skutočne funguje a ako sa potenciálne potom dá celkovo presadiť, aký máme priemerný talentovaný človek, aký je priemerne kvalifikovaný programátor, aký je priemerne kvalifikovaný marketér a tak ďalej. Čiže zostávame na povrchu, to nás ako keby nejako uspokojuje a potom to nám aj spôsobuje to, že tak ako keby si nevšimneme, že potom ten svet je úplne niekde inde. Ďakujem pekne. Angličtina, zaujímavý podstrek. Dobre, pani Janušková. Čiže máme tu ako keby poznámku od pána Hanusa, že nie sme moc zaujímaví pre kapitál, ale dokonca, že ho až obmedzujeme. A teda tým firmám sa bude dariť, keď oni budú mať dobré prostredie, aj ten kapitál bude dobré prostredie. Vy ste trošičku už tú tému legislatívneho prostredia a také tej jednoduchosti pre podnikateľov otvorili, ale bolo by fajn ešte možno to trošičku akoby rozviesť. Mm-hmm. Ja ďakujem veľmi pekne pánovi Hanusovi, že to tak vlastne mi takú pôdu urobil, lebo som sa trošku bála, že ako mám načať a on to načal perfektne. Áno, nie sme krajina, kde by sa nejak investície hrnuli, hoci v niektorých aspektoch sme porovnateľní s tými pri nás blízkymi krajinami, rozhodne nie sme porovnateľní so západnými krajinami, takže tam úplne súhlasím, že keď idú investície a firmy sa rozhodujú podnikať, Slovensko nie je proste na tom prvom ani druhom zozname. Čo si ale myslím je, že pre veľké spoločnosti, keď sa rozhodujú investovať v nejaké krajiny, napríklad na Slovensku, dane určite, nemyslím si, že sú prvorada. Prvorady bod, podľa ktorého sa rozhodujú. Hej, že tam tie kategórie, že keď sa niekto rozhodne investovať na Slovensku, sú niekde inde, ale dane a byrokracia sú určite ako keby niekde v závese, ktoré potom posudzujú. A tie nás môžu kvázi ako keby vyraďovať potom z toho rozhodnutia, že áno, že na Slovensku investovať nebudeme. Ja som to spomínala v podstate už v tom prvom bloku, že my si na Slovensku vytvárame problémy sami, pretože naozaj tá byrokracia je obrovská. Tá administratívna záťaž a tie nároky a požiadavky kladené na podnikateľov, a to teraz hovorím všeobecne, nie len na tie začínajúce firmy, teda ako ich nazývame startupy, ale ja ich volám začínajúce firmy, ale aj na tie už fungujúce, proste etablované firmy na trhu, ktoré sú tu 15-20 rokov a vytvárame si to aj v rámci slovenskej legislatívy, ale plus, teda aby som neobvinovala iba Slovensko, plus nám je to kvázi diktované aj na tej európskej úrovni alebo proste ešte vyššie. A čo ja vnímam veľmi negatívne je, že Slovensko, neviem, kde sme to nadobudli, neviem, kde to nadobudli naši politici a tí, ktorí potom aj reprezentujú finančnú správu. My sa veľmi hrdíme tým, že sme prvá lastovička. My stále chceme byť prvá lastovička, takže hoci iné krajiny si počkajú aj 5 rokov na to, až sa rozkúkajú v nejakej zmene legislatívy, prispôsobia sa jej, načítajú si ju, zistia tie skúsenosti z inej krajiny, tak my, aby sme boli prvá lastovička, bo my chceme byť aspoň niekde na prvom mieste, tak my to hneď rovno zavedieme do legislatívy. My nevieme, čo sme zaviedli, nevieme na to dať v podstate
nejaké usmernenie, odpovede. My nevieme odpovedať na to, čo zavedieme do legislatívy. To znamená, že tá legislatíva je veľmi nielenže neprehľadná, ale neistá, nestabilná. A tým pádom to zhoršuje postavenie Slovenska ako takého. Keby som možno porovnala tú legislatívu z pohľadu toho, že čo legislatíva dáva alebo nedáva tým začínajúcim podnikateľom nejakú tú podporu. Za posledné roky musím povedať, že naša legislatíva trošku sa zobudila a máme podporu rôzneho výskumu a vývoja. Máme v zákone napríklad odpočet na vedu a výskum. Konečne sme dosiahli v legislatíve, máme oslobodenie príjmov z predaja napríklad obchodných podielov, ktoré sú veľmi, ako keby boli vždy žiadané podnikateľmi. Máme patent box, čo je v podstate tiež podpora výskumu, ale to sú všetko, ja by som to povedala, že nepriame podpory a sú to také nepriame podpory, ktoré viacej menej vedia využiť iba už etablované firmy na trhu, veľké firmy a nie sú až také motivujúce. Pre tých novozačínajúcich podnikateľov nám chýbajú priame podpory a na financovanie, rozvoj inovácií. To tu nie je. To na Slovensku proste ani v legislatíve s týmto ako keby nepočítame, nerátame, neviem, či do budúcnosti s tým počítať ideme, lebo začínajúca firma nemá ten kapitál na to, aby si tak vedela pomôcť. A možno, že takéto, že keď veľká firma získa oslobodenie od dane na nejaké, proste nejaké daňové prázdniny na 5 rokov. To sa nepodarí každému, podarí sa len veľkým firmám a nie tým malým alebo stredným. To nie je dostatočná podpora, čo vnímam veľmi negatívne a teda nie len ja, ale aj keď debatíme s kolegami a s klientami, tak my sme sa, pán Pavlo, aj o tom bavili v podstate, tak je to obrovská limitácia odpočtu daňových strát. Všetci vieme, že keď nejaká firma začne podnikať v tých prvých rokoch, dovolím si tvrdiť, že vždy bývajú stratové. Je to prvé 1, 2, 3 roky, potom samozrejme by sa mali začať postupne prehupovať do zisku, ale oni tie prvé roky musia veľmi veľa investovať. A tie straty bývajú enormné. A veľmi veľká nevýhoda v slovenskej legislatíve je, že my máme naozaj limitáciu odpočtu daňových strát. Neviem, či to mám spomínať v tomto bloku, možno len krátko, lebo boli to vlastne otázky z tých iných blokoch, ale my sme v minulosti mohli odpočítavať daňové straty 7 rokov. Legislatíva v roku 2014 sa zmenila, to bolo to po tej ekonomickej kríze, tom roku 2008-2009 sa zmenila. A keďže štát prišiel na to, že firmy boli na tom zle potom by mali vlastne si do budúcnosti tie straty odpočítať a vlastne štát 7 rokov nebude dostávať žiadne dane, bude dostávať nula, tak sa urobila veľmi rýchla zmena legislatívy a odpočty strát sa veľmi olimitovali len na 4 roky a každý rok len 1/4. Viete si predstaviť, čo to urobilo s firmami po tej ekonomickej kríze? A ešte toto by stále bolo dobré, som povedala, ak by nezasiahli do minulosti. To znamená, legislatíva sa zmenila v roku 2014 a spätne postihla aj straty od tej ekonomickej krízy, to znamená aj straty 9, 10, 11 a 12 a 13. A toto bol naozaj veľká rana pre podnikateľov. Teraz tento posledný rok sa straty trošku, odpočet strát sa trošku uvoľnil, máme to síce na 5 rokov, ale stále je to limitované len do 50% základu dane, čo stále je nedostatočná podpora. Takže z tohto pohľadu, neviem, či som to zhrnula dostatočne, tak aby som aj nezaberala pre kolegov veľa času. Toto vnímam ako základné body. Nie, nemáme tu dostatočnú priamu podporu pre začínajúcich podnikateľov. Odpočty strát, to je veľmi zlé v porovnaní s inými krajinami, ktoré nielenže môžu odpočítavať straty do budúcnosti, ale aj do minulosti si ich spätne môžu uplatniť. A potom tá obrovská byrokracia. A tá nejasnosť našej legislatívy, neistota, to neprospieva vôbec investíciám, si dovolím tvrdiť. No dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Čiže bavili sme sa o kapitále, bavili sme o tých podmienkach pre kapitál. Ja by som teraz trošičku otočil list a pán váš, vás by som chcel spýtať, vy vlastne ste, aj sám ste to už povedali akoby v tých úvodných vstupoch, že
Vaša firma je vo veľmi dynamickom prostredí, online marketing, v ktorom dlhodobo fungujete, naozaj sa mení, akože pred našimi očami skoro denne sa mení. No a keď si to zoberieme, a bola doba, kedy to bolo relatívne aj nová vec. Hej, a v tejto celej hre sú dva také kľúčové parametre. Jednak akoby zamestnávate ľudí, čiže nakoľko sa vám darilo, povedzme, na tom trhu práce akoby hľadať tú otvorenosť alebo tých ľudí, ktorí sú schopní akože fungovať v tomto dynamickom prostredí. Ale zároveň v podstate sú to aj klienti, čiže tieto inovatívne veci treba predať na tom trhu. A jaká bola taká absorpčná schopnosť, alebo ako klienti prijímajú tieto nové veci. A pozrime sa na to kľudne aj v dlhšom časovom rámci, že možno pred 10 rokmi to bolo ťažšie, teraz sa to úplne ľahko dá. Čiže ako to vy vidíte, ako človek, čo v podstate v tom inovatívnom prostredí, aj keď dlhodobejšie akoby funguje? A čo sa týka ľudí, je to jednoznačne horšie, ako to bolo pred 15 rokmi. Avšak by som to nedovolil by som si túto moju skúsenosť extrapolovať na celé Slovensko a na všetky oblasti, pretože sú tam možnosti, čo neviem nejak potvrdiť ani vyvrátiť. Prvá je tá, že my sme sa pustili do online reklamy, vtedy bol trh online reklamy na Slovensku rádovo 10 miliónov eur. Dnes je to 180 miliónový trh ročne. To znamená, potrebuje ďaleko viacej ľudí. Je podstatne viacej na očiach. Je to taká, že štandardná alternatíva pre ľudí, ktorí sa proste potrebujú niekde zamestnať. Nie sú entuziastickí v podstate nič. V rámci práce ich nevie natoľko natknúť, aby boli entuziasti v tom. To znamená, možno, že sú entuziastickí pri športovaní alebo pri niečom inom, ale tá práca je pre nich zdroj obživy. A do tejto našej branže prišlo veľa takýchto ľudí. To znamená, tá koncentrácia tých nadšencov sa výrazne zmenšila. Možno absolútny počet zostal. Čiže to je možno prvý faktor. Druhý faktor samozrejme je vyššia konkurencia na pracovnom trhu. S tým, že už je to aj IT, už je to aj software, možno je to ten gaming. Takže z tohto pohľadu prijímam ľudí v podstate 20 rokov. A čo je zásadný rozdiel pred tými 20 rokmi, keď mi niekto prišiel na pohovor a mal diplom z vysokej školy, tak som mal aspoň nejakú záruku kvality. Ak nie, čo sa týka vzdelania, tak aspoň jeho vlastnosti. Bol to viac cieľavedomý človek, bol schopný sa učiť. Proste pravdepodobne na tej škole boli na neho vyššie nároky, ak ich nevedel splňať, tak ju proste neskončil. Dnes vysokoškolský titul neznamená nič. Pre nás to nie je parameter, ktorý by nám vedel aspoň povedať, že je to človek, ktorý sa vie učiť, lebo aj učiť sa treba vedieť učiť. Pre nás to nie je parameter, že ten človek je nejaký cieľavedomý, lebo predsa len vychodiť tých 4 alebo 5 rokov, vychodiť tú vysokú školu, prísť vždy včas na tú skúšku, nebodaj sa na ňu ešte aj pripraviť. To je nejaký parameter nejakej cieľavedomosti. Žiaľ, dnes to už zárukou nie je. Čiže v tomto je tiež zmena. Na druhej strane tí ľudia sú rozhľadenejší, poznajú podstatne lepšie technológie, to, čo predtým sme ich pomaly s Wordom a z Excelom museli učiť. Všetky tieto skills už majú, čo je naozaj veľké zjednodušenie pri tom zapracovávaní tých ľudí. Teraz prejdem k tým klientom, že nakoľko prijímajú inovácie. My sme aktívni v 6 krajinách, čiže dovolím si aj tak porovnávať tie jednotlivé krajiny. Na Slovensku tá akceptácia inovácie je nižšia, povedzme oproti takému Rumunsku alebo oproti Čechám. Je zase vyššia ako povedzme v Bulharsku, ale má to aj svoju výhodu. Poviem v čom. V Čechách sú veľmi flexibilní tí klienti, radi naskočia na nové veci, nepotrebujú mať príliš overené. To znamená, že viete relatívne rýchlo získať nových klientov, keď prídete s nejakou inováciou. Na druhej strane ich rovnako rýchlo stratíte, keď príde niekto iný s inováciou. Kdežto na tom Slovensku sú konzervatívnejší tí klienti, to znamená, dlhšie im trvá, kým ich presvedčíte, kým na to nabehnú, ale keď už na to nabehnú, tak je ten klient stabilnejší. Z pohľadu biznisu
keď sa pozriem z pohľadu stability tržieb a podobne, tá naša konzervatívnosť je v tomto trošku výhodou. Takže asi takéto porovnanie. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Pán Hanus sa ospravedlnil, musel odskočiť na nejaký meeting, takže týmto pádom mu aspoň takto virtuálne chcem poďakovať. A ďakujem, pán váš, teda za váš vstup. Dobre, a teraz ja by som, pán Gajdoš, vás by som chcel poprosiť, lebo vy máte veľmi zaujímavú skúsenosť. Akoby fungovali ste roky v korporáte a v poslednom období sa pohybujete v tom startupovom svete a to sú, a je to ako zaujímavé aj poradí, že niekedy človek by skoro očakával opačné poradie, takže ste taký zaujímavý startupista. Tým pádom môžete aj porovnávať. Ak by ste porovnali tie dva svety, že ich dynamiku, proste ten pracovný život, je to určite, akože sú tam určite rozdiely a v čom sú inšpiratívni ten svet a ten svet. A možno ako by sa od seba mohli akoby aj naučiť niečo. Veľakrát sa to úplne porovnať ani nedá, lebo je to tak principiálne odlišná vec. Môžem povedať, že čo by sa mohli naučiť startupisti od toho etablovaného sveta je skutočne ten zmysel pre detail. Čiže tie startupy, najmä v tej začínajúcej fáze, sú asi po správnosti charakterizované takým veľkým nadšením pre vec a jednoducho pustia sa do toho. A potom, keď je to veľmi dobrý nápad, tak to proste funguje. Ale často tých startupov zlyhá práve na tom, že to trošku nepremysleli do detailov a nespravili si tak detailné plánovanie, tak premyslenú tú stratégiu, tak detailný ten finančný plán, alebo prípadne aj pri tvorbe tých samotných produktov sa ako keby pozerali na to, že áno, metodika hovorí správom MVP, čiže nejaký ten hlavný produkt, aby to fungovalo, pustíme to, uvidíme to. A to je v zásade určite všetko fajn, ale zase tá sila tej korporácie spočíva v tom a tých zaužívaných vecí, že sa tie veci skutočne doťahujú do detailu, že to je viac premyslené a viac sa tam poučia z tých chýb, viac to odfiltrujú do budúcnosti. Takže myslím si, že to nadšenie v startupe je super. Je to to, čo chýba tomu korporátu, na tie nové veci jednoducho prichádzať, ale tie nápady by sa mali doťahovať od A do Z, lebo inak potom z toho môžu byť problémy. Takže si myslím, že ten zmysel pre detail. Opačne, samozrejme, že v tom korporátnom svete sa veľmi ťažko presadzujú nové idei, pretože tam človek jednak bojuje s tou prirodzenou byrokraciou, jednak z pravidla má nejakú jasne definovanú rolu v tej spoločnosti a nie je to úplne tak, že má prichádzať s nejakými novými riešeniami. Čiže tam je zase obťažné vymýšľať niečo nové. Čo je taká ale zaujímavá vec je, všimol som si, že na pochvalu startupov, tak viac tam funguje také ako keby gentlemanské správanie. A neviem, či som vôbec raz zažil v startupe, že keď sa niečo povedalo slovne, tak to neplatilo. Takže to je niečo, čo by sa mohol inšpirovať ten korporátny svet. Ten zase má všelijaké iné procedúry na to, že teda zaznamenáva, čo sa kde dohodlo a povedalo a tak ďalej. Ale to je taká sympatická vec v startupoch, ktorá mňa potešila. Ako predtým som ju asi úplne nečakal. Ale jednoducho fakt, všetci fungujú tak, že čo sa povie, tak to platí. Takže to mi príde veľmi, veľmi zaujímavé. A to by sa mohli zase v tých etablovaných spoločnostiach nejako naučiť a absorbovať, aby to tak proste bolo. Veľmi zaujímavý postreh. Ďakujem pekne. No. Myslím si, že trošku tu visí taká otázka vo vzduchu. Predtým, ak sa teda skúsime posunúť do tej ako budúcnosti, že čo vidíme tie príležitosti, ale skúsme si tak povedať, že asi sa tu bavíme o také nejaké atraktívnosti krajiny, hej, že odchádzajú nám ľudia, tuto sme počuli, že akože 8% populácie v podstate talentované odišlo, čo je akože je problém. Bavili sme sa tu možno o tej atraktívnosti za éry tých reforiem a pri vlastne druhej Dzurindovej vláde, kedy reálne ľudia sa aj vracali, biznisy sem prichádzali šialeným tempom, čo súviselo aj v podstate s tými daňovými čiastočne reguláciami.
Čiže ak by sme si tu dali teraz také kolečko, že čo sú také tie kľúčové veci, že v tomto musíme byť akoby dobrí a potom tá krajina bude atraktívna. Akože na toto si musíme dať pozor, že toto je ten parameter, ktorý musíme dobre manažovať na to, aby tá krajina bola aby bola atraktívna. Ja si myslím, že už možno aj veľa z tých vecí tu bolo povedaných, takže by to bol taký dobrý, taký sumár. A jak by som teda mohol poprosiť pani profesorka vás, z vášho pohľadu? Teda, že čo by sme mali urobiť, hej? Áno, ako, čo sú tie veci, ktoré potrebujeme fixnúť, aby sme boli atraktívni? Aby tí ľudia tu zostali, talentovaní, alebo prišli? Jasné. No to sa nedá tak ľahko povedať, ale keď každý pridáme do tej šatky aspoň niečo, tak postupne sa to spraví. Mňa veľmi zaujalo, čo teraz pred chvíľou Milan povedal ohľadom toho rozdielu startupov a korporátov. Ja si tiež ináč trocha tak pripadám, lebo keď som z najväčšej technickej univerzity prišla do nejakého inštitútu, kde sme fakticky startup, lebo bojujeme o prežitie a všetky tie veci tam sú. A ja by som to, čo ste povedali, také sympatické na tých startupoch, tak ja to nazývam, že dôvera. Tie korporáty fungujú na, teraz nechcem nikoho uraziť, ale je to taká ako známa metóda na metóde strachu, hej, že proste splním úlohu, nesplním, keď nesplním, tak budem mať postih a táto druhá strana funguje viac na dôvere a preto to hovorím, že tá dôvera je veľmi dôležitá, že ten cieľ, ku ktorému by sme mali prísť na všetkých úrovniach v tých maličkých ostrovoch. Čiže keď by som za mňa mala povedať v tej oblasti, v ktorej sa pohybujem, čo by Slovensku pomohlo, tak určite reštrukturalizácia vzdelávania a ako som už povedala, na všetkých úrovniach sú veľké problémy, ale keď sa bavíme o inováciách a konkurencieschopnosti, tak tu proste potrebujeme mať aspoň jednu inštitúciu na svetovej úrovni. Keď si proste v Číne povedia, že oni chcú mať dve alebo tri, no tak, ale my ich máme 30 a všetky sú svetové, čiže alebo teda sú alebo nie sú. Čiže taká tá diverzifikácia, profilácia, niečo, čo aj so zdravotníctvom sme chceli urobiť, je nevyhnutné spraviť s univerzitami, prestať dať preč zábrany, že niekto, kto nerobí výskum na univerzite, že je to teaching university, že to nemôže byť dobré a kvalitné, keď si pozrieme napríklad Dánov, ktorí majú podobnú veľkosť, ako máme my a majú naozaj rozdelené tie univerzity a tá univerzita vie, aké je jej poslanie a to neznamená, že títo sú dobrí a všetci ostatní sú odpad, ale proste každý sa zaoberá iným stupňom vzdelávania, inou tou časťou v biznise. Čiže to je ako zásadná vec a druhá, ktorá súvisí práve s tým vzdelávaním, je ako extrémne silnú podporu výchovy učiteľov potrebujeme, aby sa to potom do tej celej spoločnosti presunulo. Teda učiteľov myslím teraz na prvom, druhom stupni, tí, ktorí sú a tam treba prísť inováciami, lebo to sa vlastne potom síce v dlhodobom horizonte, ale premeniť, čiže to je tá jedna vec. A druhá vec je public-private partnershipy, zo skupenia, proste my sa potrebujeme zintegrovať, my sme absolútne totálne defragmentovaní, IT sektor mal veľký problém práve s tými štátnymi zákazkami, tak sa to tam hodne pokazilo, ale ja vidím, že sa to v posledných rokoch vylepšuje, že toto prostredie sa veľmi silno ozdravuje, že už si to aj same tie firmy kontrolujú a nielen oni, ale chýba tam ten partnership. Keď pozrete do všetkých západných okolitých krajín, tak tam ten privátny sektor s tým štátom sa podieľajú, postavia vedeckú inštitúciu, sponzorujú, zoberte si v Británii. V Británii, keď startup felne, tak vláda mu dá polovicu alebo koľko z toho, čo stratil, aby vedel, zasa sa nebal ísť do niečoho ďalšieho. A toto sa mi zdá,
že by vedelo veľmi zrýchliť tú celú ekonomiku. Čiže za mňa tieto dve veci. Čiže školstvo. Čiže školstvo je ako téma. Školstvo teda najmä tá časť, ktorá môže prispieť k inováciám a tá, ktorá potom vie zlepšiť aj ten zvyšok a potom public-private partnership vo výskume, v inováciách, prepojenie, to je veľmi dôležité. Akože tých príkladov máme vo svete strašne veľa, ako to začalo fungovať. A keď si zoberieme, Fraunhofer inštitút vznikol pred 70 rokmi. Hej? Čiže my... Už len keby sme nič neurobili, my máme 70 rokov, sme pozadu za Nemeckom, lebo my nemáme nič, hej. Ale keď budeme ešte čakať ďalších 10-20 rokov, tak budeme ešte viacej pozadu. A potom jednoducho, pokiaľ my nepovieme, že tu urobíme niečo, kam budú chcieť aj ľudia zo sveta chodiť, tak dármo budeme nariekať a dármo budeme aj dávať do vysokých škôl peniaze. To sa nespraví same, lebo tam nebude tá energia. Čiže tam treba ísť s takým, jak sa to hovorí, že bold. Treba byť bold v tomto a odvážne, ale to už sú viac politické rozhodnutia. Ale tie príklady sú. Poviem ešte poslednú vetu, som tu spomenula ten AST Austria, tak to keď sa rakúska vláda rozhodla, že to spraví, myslím, že to bolo v 2002 alebo 2003, keď to rozhodnutie padlo, tak si najali troch veľmi známych a uznávaných ľudí. Jeden z nich bol napríklad známy Harari z knižiek, ktorí im pripravili takýto projekt. Hej, dnes už netreba na to toľko peniazy vynakladať, lebo tie projekty už sú, oni ho majú aj zverejnený, nakoniec aj my sme sa ním inšpirovali. Takže my teraz môžeme podľa mňa o mnoho rýchlejšie prísť niektorým veciam, lebo už sa stali, že na rozdiel od toho, čo povedala Mária, že my do všetkého ideme prvý, tak do tohto sme vôbec nešli prví, tu sme skoro poslední, tak teraz máme šancu využiť to, že sa naučiť z toho ostatného. Dobre, tak školstvo, to sme, ako preto vás to aj máme, lebo vlastne školstvo neobídeme v tej atraktívnosti krajiny. Čiže zatiaľ ani nemusíme sa nejak snažiť a ďalšia otázka bude presne k tomu, že čo by sme mali urobiť na to, aby sme, takže tuto už máme nejaké náčet riešenie, ale skúsme si len povedať, že témy, hej, že témy, že mali by sme určite na to, aby sme boli atraktívni, túto tému riešiť a nemusíme možno až tie riešenia a následne by sme sa k tomu ešte to rozvíli viacej. Takže ďakujem veľmi pekne za ten prvý vstup, školstvo, určite aj to prepojenie školstvo, praxe. A pán Váš, vy ako vidíte, že tieto témy sú dôležité? Téma atraktívna krajina je... Podľa mňa, že extrémne dôležitá. Svet sa veľmi zmenšil tými digitálnymi technológiami, odburávaním obchodných bariér, čo na jednej strane je výhoda, na druhej strane je to nevýhoda, pretože v čomkoľvek podnikáte, teda ak to nie sú lokálne potraviny na rohu, ale už aj tie konkurujú im globálne značky ako Lidl alebo Billa. Čiže nenájdete oblasť podnikania, v ktorej by ste si povedali, no tak ja som tu za kopečkami a konkurujem si tu akurát s podnikateľom z vedľajšej obce. Tak to nefunguje už takmer v ničom. To znamená, že musíme dosahovať špičkovú svetovú kvalitu. A nestretol som sa ešte s podnikateľským nápadom alebo s firmou, kde by niekto sa ráno zobudil a bol natoľko geniálny, že niečo by vymyslel z gruntu odznova. A nie len, že by ten nápad takto vznikol, ale by ešte aj z gruntu odznova vymyslel, ako organizovať firmu, ako nastaviť procesy, ako zháňať financovanie, ako robiť marketing. Preto to prepojenie z môjho pohľadu je absolútne kľúčové. Padla tu cifra, že 8% ľudí odtiaľto odišlo. Ja osobne by som to nepovažoval za taký problém, pretože podľa mňa sa to deje v krajinách našej veľkosti, sa to deje aj vo Fínsku, predpokladám, nemám tie dáta, možno aj v Dánsku, čo je podstatne väčší problém, že veľká časť z tých ľudí odchádza z kultúrnych dôvodov, proste je im sympatickejšie. Môj brat je v Kalifornii, lebo má rád teplo. To bol ten primárny dôvod. Čiže áno, ľudia odchádzajú a tomu proste nezabránime. Akurát
Mali by sme chcieť, aby časť z tých ľudí sa vrátila. Určite nie všetci. Nájde tam niekto životnú lásku, bude tam mať dve deti. Ťažko ho presvedčíme, aby sa vrátil. Nech budeme akokoľvek fantastická krajina, ale mali by sme byť rovnako príťažliví pre mladých ľudí, ktorí zase im vyhovuje niečo iné. To znamená, že tu začne žiť Talian, Holandian alebo Kazach. To je úplne jedno. Mali by sme byť pre týchto ľudí atraktívni. Čo vnímam je to, že keď sme tu mali zahraničných ľudí, tak to boli prevažne expati, ktorí prišli aj s tým zahraničným kapitálom. Akurát keď vznikajú slovenské firmy bez zahraničného kapitálu, je veľmi ťažko najať ľudí. Vôbec ani tak nerozmýšľame. My keď sme zakladali Piano, mali sme to šťastie, že prvým investorom bol Venture Capital, ktorému šéfoval Fín, žijúci vo Viedni. A on mal na nás prvú požiadavku. Na bežné pozície najímajte cudzincov. To znamená, na ITčka sme mali Juhafričana, žijúceho v Bratislave. Na analýzy sme mali Rakušáka a na HR. A ešte hneď na začiatku sme mali na business development sme mali Slovinca. Niektorých sme museli doviesť, niektorých sme tu mali. No a aby sa niečo takéto mohlo udiať, naozaj potrebujeme legislatívu. Mám vo firme zamestnaného Srba. Neviete si predstaviť, čo to znamená každé 2 roky predlžovať pobyt. A dobre, toto je človek na nejakej accountskej úrovni, ale ja byť top manažerom a toto, keby som mal absolvovať každé 2 roky a som Američan alebo Japonec, tak urazený by som odtiaľto odišiel s obrovským tresknutím s dverami. Akože nehnevajte sa na mňa Slovensko, keď ma tu nepotrebujete, tak ja na vás kašlem a môžem ísť kľudne hocikam inám. Čiže to je tá technická stránka veci, alebo legislatívna, ale rovnako je to aj kultúrna. Proste akceptácia cudzincov. Proste tá politika a tí opinion lídri alebo influenceri, keď už tak po slovensky sa bavíme, naozaj by mali hovoriť o tom, že títo ľudia sú pre nás prínosom. To nie sú imigranti do čerta. To sú ľudia, ktorí nás obohacujú, ktorí nás vedia prepojiť s tým svetom. A každý takýto človek, ktorý sem príde, priniesie si časť know-how, priniesie si časť toho, čo vie, toho, čo videl, toho, čo zažil a naučí to celé svoje okolie. Vyberajme si z toho, čo nám vyhovuje a dokážeme obrovským spôsobom rásť. Potrebujeme to dostať do škôl, potrebujeme to dostať do nemocníc, potrebujeme to dostať do štátnej správy, potrebujeme to dostať do slovenských firiem. Takže za mňa internacionalizácia, netreba plakať, že Slováci odchádzajú, treba plakať, že sem nikto nechce prísť. Že sem prichádzajú možno akurát tak Srbi, aby pracovali v automobilkách, ale neprichádzajú sem ITčkári, neprichádzajú sem vedci, neprichádzajú sem profesori, neprichádzajú sem doktori. Ja s tým úplne súhlasím úplne a my tomu hovoríme, že ešte aj v LIFE tomu hovoria tak. Cirkulácia talentov, ale nemusí to byť len talentov, lebo naozaj tých 7-8% nie je problém, pokiaľ sa to točí dokola, ale u nás sa to prestalo točiť a to platí aj s tými univerzitami, a že sa potrebujú internacionalizovať. A ešte keď môžem k tomuto povedať jednu vec, veľmi praktickú, keď aj teraz bude niekto navrhovať, že čo má Slovensko robiť, tak Slovensko je malá krajina. Takže keď tu aj vzniknú zaujímavé nápady, ktoré sa budú vyhodnocovať a financovať, tak jedna základná technika by mala byť, aby to hodnotili ľudia zo zahraničia, renomovaní a nie vybratí kamaráti, lebo to je jediný spôsob, ako sa normálne zbavíme tých vecí, tak ako keď je problém s DPH-čkou, tak dneska už existujú veci a dokonca ani nepotrebujú až tak veľa umelej inteligencie, aby 98% z toho odstránili už na vstupe. Takže toto je jeden zo spôsobov, ako sa proste dokážu tí, ktorí majú ten potenciál dostať k zaujímavým veciam a zároveň sa aj budú musieť prepojiť. To, čo Európska únia robí úplne bežne, Európska únia má programy, to sa volá, že Widening, kde slovenská inštitúcia sa musí spojiť s nejakou vyspelejšou a dajú na to peniaze. A naša
vláda by mala robiť to isté, ale v obrovskom rozsahu, lebo Európska komisia to robí tak, že takýchto projektov bude 10 v celej Európe, hej, ale my by sme ich mali mať na Slovensku aspoň 2, 3, 4 v nejakých oblastiach, že vláda normálne podporí inštitúcie, firmy, tak, ale nie, že tu máte peniaze, niečo robte, nájdite si ľudí zo zahraničia, ktorí do toho pôjdu s vami a vytiahnite z nich know-how. Samozrejme, aj oni za to dostanú zaplatené. Hej. Takže toto je ako veľmi dôležitý point. Minulo som počúval rozhovor s predsedom Slovenskej akadémie vied a práve hovoril, že tie naše príležitosti sú v tom, ak teda tie schémy tu budú, že mladí talentovaní vedci na západe tu majú možnosť dostať svoje vlastné projekty. A toto by mohla byť naša cesta, ako je ten priestor, ktorý im tu urobiť. Dobre, čiže viac menej hovoríme o školstve, hovoríme o takej akoby otvorenosti, trošku je to aj o kultúre, trošku je to aj o procedúrach, a čo vlastne spomína pán Váš. Pani Janušková, vy kde vidíte, že toto je tá oblasť, ktorej sa musíme venovať? Ja sa plne sotožňujem aj s tým, čo povedala pani Bieliková, aj s tým, čo povedal pán Váš. Povedala by som zrejme úplne to isté, možno inými slovami. Ale ak by ste sa ma teda pýtali na to, že možno z tej mojej oblasti, že kde by som teda aj ja potrebovala tú zmenu, tak ja totálne vnímam, že je potrebný spravodlivý daňový systém, kde budeme ochotní pracovať, pretože my budeme chápať, že prečo platíme dane a my budeme ochotní platiť tie dane, pretože nám to ten štát niekde vrácia späť. A to bude presne v tom, čo hovorila pani Bieliková, to školstvo, lebo to školstvo, si myslím, ten vzdelávací celý systém je v zúfalom stave. Je proste v zúfalom stave. A bude sa to vrácať v nemocniciach. A bude sa to vrácať proste cez to zdravotníctvo zase nám späť. Ak toto budeme vidieť, tak si myslím, že sa tu bude ľuďom dobre žiť a budú ochotní sa tu vrátiť, sa sem vrátiť a pracovať tu, tvoriť tu nejaké hodnoty. A jednoducho toto vnímam ako keby z toho pohľadu v tom biznise, v ktorom ja robím, že toto je veľmi dôležité. Ale nepovažujem to ako keby za prvú priečku. Prvú priečku považujem to, čo povedali kolegovia už predo mnou. A ja musím povedať, že ja som čím ďalej stále viac a viac sklamaná. Myslím, že pán Gajdoš to spomínal, tie jazyky. Pretože v podstate ja som ešte študovala, ešte keď bol komunizmus a učili sme sa ruštinu. A keď komunizmus padol, tak vlastne pani učiteľky, ktoré nás učili ruštinu, sa nejako naučili nemčinu a angličtinu a učili nás nemčinu a angličtinu. Spievali sme Kelly Family potom neskôr a podobne. Keďže neviem spievať, tak som nespievala, lebo spievať neviem, nebudem to robiť. Ale ja som si naozaj myslela, že tie jazyky sa za tých 20-30 rokov výrazne posunuli. A nám chodia do systému, do firiem nám chodia ľudia, ktorí pokiaľ vychádzajú len z čistej slovenskej školy, keď odhľadnem od Bratislavy a od tých výberových škôl, kde teda aj predmety sa učia v cudzom jazyku, naozaj to jazykové vybavenie tých mladých ľudí je v žalostnom stave, ale za to nemôžu tí mladí ľudia v podstate, za to môže to naše školstvo. A ak sú tie jazyky veľmi na dobrej úrovni, tak väčšinou vidíte, že ten študent mal príležitosť buď od rodičov i študovať do zahraničia, alebo proste využil takúto nejakú príležitosť. Ale ja som veľmi sklamaná, je mi smutno z toho, že tých 30 rokov, že kde sme zaspali tú dobu, kde sme zostali a kde sa to stalo a prečo to stalo. Takže ja by som sa zase len vrátila asi k pánovi Vašovi a k pani Bielikovej, že toto je pre mňa kľúčové a áno, ten spravodlivý daňový systém určite je hej, ale ten je až na tých priečkách nižšie. Ďakujem. Dobre, pán Váš, teda krátka reakcia, potom pána Gajduša poprosím ešte na jeho pohľad. Ale mikrofón. Mikrofón poprosím. Úplne krátko k tým jazykom. Súhlasím s tým, čo bolo povedané, ale tam existujú aj skratky. Nemusíme čakať, kým sa nám dovzdelá celá štruktúra učiteľov cudzích jazykov. Ja mám kolegov z Rumunska, ktorí hovoria fantasticky anglicky a ten dôvod je veľmi jednoduchý. Oni ako decka nemali prekladané filmy, tak všetko pozerali v originále. Hovoria takmer bez prízvuku, bez akejkoľvek formálneho vzdelávania v tom danom jazyku. Takže jediná drobnosť. Zrušme dabovanie filmov pre deti,
a môže to zmeniť dramaticky jazykovú úroveň do 3 rokov. Takže existujú aj skratky. V tomto sú ináč Dáni veľmi dobrí, ako v angličtine. A ja som raz mal na školení jednoho mladého Dána a on hovoril mi, že robil premietača v kine a že raz zabudol zapnúť titulky. Išiel film proste bez titulkov a že všetci ľudia tam zostali celý čas a nikto sa nesťažoval. Že vlastne tak kvalitne tí ľudia sú s tou angličtinou vybavení, že ako premietač mal takúto skúsenosť. Dobre, to je ako perlička. Pán Gajdoš, teda váš zase pohľad na takéto kľúčové témy, ktoré by sme mali fixnúť. Máme tu teda školstvo, takúto kultúrnu rovinu, legislatívnu. Možno, aby som neopakoval to, čo hovorili kolegovia, lebo to určite je samozrejme veľmi dôležité. Zároveň, aby to nebolo z mojej strany príliš nadlho, tak by som možno spomenul dve veci. Tá prvá je, chýba mi tu identita, to znamená, chýba mi nejaká jasná myšlienka smerovania, čo vlastne chceme byť. Strácam sa v tom, že čo je našou prioritou. Raz je to cestovný ruch, potom sú to automobilky, potom sú to inovácie, potom sú to startupy. Čiže skutočne neviem. A netvrdím, že to má byť, netvrdím, že ja na to poznám odpoveď, ale myslím si, že malo by to byť nejako presne zadefinované, že čo to konkrétne je a k čomu chceme ďalších 10-20 rokov smerovať. A myslím si, že by to malo byť zadefinované na štátnej úrovni, na úrovni jednotlivých krajov, na úrovni mesta a tak ďalej, aby sme skutočne vedeli, že čo chceme byť a čo byť nechceme. A potom tá druhá téma je tiež už nejako trošku retraktovaná tuto v tejto diskusii. Neviem, ako presne nazvať tú tému, ale je to odstúpenie od istej generalizácie a od takých všeobecných pojmov. Myslím si, že to je niečo, čo nám tu škodí v kultúre. Používame, hovorím, vysoko hrubozrné výrazy typu startupy, typu Industry 4.0, typu inovácie. Ja sám vlastne neviem, čo to vlastne znamená. 10 rokov dozadu som to začal tak počúvať, že Industry 4.0. Hovorím, mám, a to som akože človek zo startupu a z konzultingu, ale presne neviem, čo to vlastne má znamenať. A či to má znamenať to, že teda máme automobilky, kde je taká high-tech výroba, že vlastne sa tie auta vyrábajú sami, alebo to znamená, že máme taký high-tech produkt, že to vlastne nie je auto, ale je to nejaké autonómne niečo, čo samo chodí. Takže toto je naša brzda, že používame takéto výrazy a potom vlastne nevieme, čo to je. Čiže mali by sme sa z týchto veľmi všeobecných fráz dostať na väčšiu mieru detailu a skutočne si povedať, že čo áno, čo nie. A myslím si, že keby ste sa rozprávali s človekom z Londýna alebo zo Silicon Valley, kde oni žijú tými inováciami, tak by ste zistili, že oni takéto výrazy nepoužívajú. Asi nemyslím, že v Silicon Valley teraz tam všetci stojí pri stole a diskutujú, že čo je to Industry 4.0. Jednoducho to asi nebude fungovať. Oni to všetci samozrejme poznajú ten výraz, ale riešia nejakú konkrétnu danú vec, riešia konkrétny problém v odvetvi a to sa snažia vyriešiť. Samozrejme vedomí si toho, keď je to treba, vedia si pozrieť ten celkový kontext, ale riešia nejakú konkrétnu vec. A toto mi tu úplne absentuje, a že čo sa snažíme konkrétne dosiahnuť v akej téme. Čiže hovorím, je to veľmi podobné, jak sa to bolo, fakt s tými jazykmi. Každý povie, že vie po anglicky, všetko sú to startupy, všetko je jasné. Nerozlišujeme, že medzi startupmi je fakt obrovský, obrovský rozdiel. Niektoré sú to fakt také tie veľké výnimočné nápady, tie technologické revolúcie. Niektoré sú malé firmičky, ktoré majú nejakú regionálnu službu a je to všetko fajn, ale nebude to nejaká úplne revolučná myšlienka. Vôbec nerozlišujeme, nemáme tu úplne tú národnú identitu, ktorú by sme chceli mať. A hovorím, ako keby sa tak nejak uspokojujeme týmito honosnými výrokmi, že budeme inovovať. A potom, keď sa spýtam otázku B, a že čo to konkrétne znamená, v ktorej industrii chceme dosiahnuť čo, kedy a kto to reálne spraví, kto to spraví, tak potom vlastne asi väčšinou je ticho. Čiže dokonca je to labelované, že to sú vlastne negativisti a to sú vlastne takí akože, a to sú vlastne takí príliš detailne orientovaní ľudia, že poďme mať víziu a to sa všetko vyrieši.
A toto je značne odlišné oproti západu, ako či bereme Švajčiarsko, dokonca aj na, myslím si, že zase v tom Česku, Rakúsku, jednoducho veľmi, veľmi si dávajú veľký pozor na to, aby to konkretizovali. Takže možno to je to správne slovo, ktoré som mal na začiatku použiť, že buďme konkrétnejší, konkretizujme veci a potom sa to vlastne všetko vykryštalizuje a bude aj jasné, čo chceme dosiahnuť, lebo tými vágnymi veľkými frázami to nikdy presne neurčíme, že čo sa má vlastne reálne stať. To je zaujímavá vec. Je to taká zase kultúrna záležitosť. Bavili sme sa o otvorenosti, a toto je o také dôslednosti a poctivosti v tom akoby definovať veci. Čo mi tak akoby evokuje trošku taký iný fenomén, ktorý tu máme, a to nie je len slovenský fenomén, je to možno celosvetový fenomén. Ja to pre seba volám, že bulvarizácia verejného priestoru. Ktorý práve sa to prejavilo, povedzme, aj v Spojených štátoch, možno aj inde vo svete, vlastne je prepojené s populizmom. A to, čo vy hovoríte, je taký presný opozit, vlastne taká tá možnosť až remeselná dôslednosť v tom, ako sa robí biznis. A vidím v tom aj tú skúsenosť toho biznis konzultanta, lebo každý ten úspešný biznis veľmi často na začiatku stojí nejaká vízia, ktorá sa potom dôsledne realizuje, čiže zaujímavé. Ja by som teda teraz dal posledné kolo otázok, ktoré by bola taká dvojotázka, že ak by ste vy mali tú možnosť zlepšiť konkurencieschopnosť, zlepšiť inovácie, a vždycky proste v biznise sa hovorí, že sú quick wins a potom sú také dlhodobé veci, čo treba robiť, a zvyčajne obidve treba nejakým spôsobom riešiť. Pokiaľ robíme len quick wins, tak v podstate skáčeme akoby o tom, čo je blízko, pokiaľ zase riešime len dlhodobé veci, tak je to ťažké aj s motiváciou, my potrebujeme aj tie okamžité výhry. Čiže ak by som vás mohol poprosiť, a možno pán váš, že vás by som ako prvého oslovil, podľa vás quick wins, ako zlepšiť konkurencieschopnosť inovácie na Slovensku, a z dlhodobého hľadiska zase druhý pohľad, čo by ste vy navrhli ako urobiť? To, čo som spomínal s tou internacionalizáciou, ja si naozaj myslím, že toto je skratka. Toto je skratka, pretože kým sa my pracne za 30 rokov niekam dopracujeme a naučíme sa to na vlastných chybách, tak to osobnou skúsenosťou vieme to extrémne zrýchliť. Vidno to naozaj v takých oblastiach, ako vy, pán Pavle, to znamená TPA začalo v tej oblasti, kde prišli tie prvé investície v 90. rokoch, a tie investície neboli len finančné, ale boli aj ľudské. To znamená, sem prišli expati, ktorí si zobrali tých mladých absolventov, rýchlo ich naučili, naučili ich kultúre, precíznosti, terminológii, pracovitosti, dôslednosti, aj férovosti v rámci toho podnikania. A tí ľudia potom odišli a tieto návyky si zobrali aj do ďalších oblastí. Toto isté mi chýba v slovenských firmách. Máme tu slovenské firmy, ktoré vyrastli na slovenskom manažmente. Sú extrémne výnimky, keď do riadiacich pozícií si ťahajú, povedzme, ľudí zvonku, tak ako ESET. Ale myslím si, že aj Pixel Federation má pritiahnutých manažerov zvonka. Oni to už dávno pochopili, že byť globálne úspešný znamená mať aj ľudí, ktorí prinesú tú skúsenosť. Takže túto skúsenosť treba priniesť do škôl, treba ich priniesť do štátnej správy, treba ich priniesť do slovenských firiem. Čiže toto je podľa mňa ten quick win. A z toho dlhodobého hľadiska, no rád by som naštepil Slovensko ten verejný diskurs s tou trvalou nespokojnosťou. Proste nebyť spokojný s tým, ako tu je, nebyť spokojný, ako to všetko funguje, maximálne tak frflať na vládu, že nám menej dali, že niečo za nás nespravili. To večné, no veď oni to nespravili, nie že my sme to nespravili, no veď oni sú takí, nie že my sme takí. Proste ideálne by bolo, keby sa tá kultúra zmenila, ktorá by bola nastavená k tomu trvalému zlepšovaniu, k trvalému perfekcionizmu, pretože dnes je to viac dôležité ako kedykoľvek predtým. Keď sme tu mali železnú oponu, keď sme ešte chodili na koňoch, tak v podstate sme konkurovali iba tým ľuďom v tom našom mestečku a nemuseli sme byť tí najlepší z najlepších. A pridám ešte aj tretiu vec, a to je nejakým spôsobom sa dopracovať k tomu, aby sme do každej jednej činnosti vložili
súťaživosť, podnikavosť a podobne už od najmenšieho veku, kedy podľa mňa, tak jak máme Hviezdoslavov Kubín, tých súťaží by malo byť ďaleko viac, aby tie deti sa naučili medzi sebou súťažiť, aby sa naučili hľadať, povedzme, to, prečo majú vášeň a vedeli v tom ďalej podnikať, pretože ja mám tú istú skúsenosť, že tých kvalitných startupov na Slovensku je málo a spojil by som to s jedným zaujímavým článkom, čo som včera čítal. Čínsky prezident sa rozhodol, že oni budú fantasticky vo futbale, nainvestovali do toho enormné peniaze, obrovské, aj do výchovy detí, aj do všetkého, ale proste nevedia prevalcovať tú Latinskú Ameriku, kde 10 miliónov chlapcov hrá každý deň na dvore futbal a z toho nakoniec sa vyplavia tie talenty typu Messi. To znamená, že aj v tom podnikaní je to o tom, že mám fúšky po prirobote alebo proste mať tú kultúru, že už ako mladý začnem podnikať, to je prvé. Ale druhé, čo u nás vidím veľmi málo, ale pri tejto dnešnej diskusii zhodou okolností vy reprezentujete to, čo chcem povedať. Máme malé preskakovanie medzi univerzitami, biznisom, korporátom, malými vlastnými firmami, štátom, firmami. Niekde som čítal štatistiku, myslím, že to bol, neviem presne, veľká univerzita biznisová v Anglicku vydala štatistiku, že zabudnite na biznis príbehy typu Steve Jobs. Je to výnimka. Gro úspešných startupov zakladajú ľudia, čo majú 40 až 50 rokov, majú za sebou dosť skúseností, vedia veci nielen vymysliť, ale ich aj dotiahnuť, vedia okolo seba zapojiť ľudí a táto informácia mi tu absolútne chýba. Všetci vidia toho Marka Zuckerberga a Steve'a Jobsa, ktorí snáď ani nedoštudovali školu a začali podnikať, ale gro tej ekonomiky, hovoríme o konkurencieschopnosti, nie jedinca, ale celej krajiny. Toto je tá masa, ktorá by nás mala posunúť dopredu. Takže bolo to trošku viac, prepáč. Ďakujem. Čiže ja som tu počul tak na pozadie také, že kritické myslenie, tieto veci, ktoré zase úzko súvisia so školstvom. A vidím, že pán Gajdoš má zdvihnutú ruku a ja som ho aj chcel poprosiť. Výborne. Ja som len chcel veľmi v rýchlosti reagovať na pána Váša, že skutočne to, čo povedal s tým klasickým startupistom, že to je človek na 40 rokov. A to som veľmi rád, že toto zaznelo dnes. Že to je strašne dôležité uvedomenie, si myslím, pre všetkých, najmä pre tých študentov. A ja si myslím, že my sme tu príliš dlho pestovali tú ideu, že startupista to je vlastne 22-ročný chalán, ktorý je úplný genius. Potom po 5 rokoch sme pridali, že vlastne to môže byť aj dievča. A vlastne teda sme sa ocitli v tomto priestore do 30. Čiže áno, klasický startupista v Spojených štátoch je skutočne človek, ktorý má nad 40 rokov. Čiže jednak je tá myšlienka dôležitá, jednak si myslím, že zase sa to vracia k tomu, že keď budeme konkretizovať tie veci a hovoriť si skutočne ako tú reálnu pravdu, aká je, tak sa nám takéto veci nebudú stávať. A potom za seba, aby som odpovedal na tú hlavnú otázku veľmi v rýchlosti, ja si myslím, že tú identitu by sme si mali zadefinovať, je to niečo, čo sa dá spraviť aj za pol roka a dá sa na to spraviť nejaká expertná analytická skupina. Dá sa to následne predostrieť do nejakej verejnej diskusie. Čiže takéto niečo by sme mali spraviť. Očakávam, že by sme sa mali fakt už zadefinovať, že či teda chceme byť turisticky orientovaná krajina, alebo teda tá priemyselná, prípadne tá technologická. Čiže toto by bol, podľa mňa toto je quick fix, lebo to sa dá aj počas roku 2021 zadefinovať. A potom druhá vec, zase sa vrátim k tej konkretizácii a skutočne si vykonkretizovať nejaké jasné ciele a byť v tom trošku ambicioznejší. A trošku som si pripravil také porovnanie a veľmi, veľmi málo dát, len pre nejaký kontext. A napríklad Bulharsko, ktoré je populačne podobná krajina, ekonomicky už možno teraz aj tiež, tak jednoducho v Sofii. V tom ich hlavnom meste postavili za posledných 20-25 rokov 4 tráte metra, 4 tie linky. A tie posledné 3 spustili v roku 2012, 15, myslím minulý rok jednu.
Čiže ako keby v Bulharsku boli schopní postaviť v hlavnom meste metro. A keby my by sme mali konkretizovať ciele a používať takéto benchmarky. Nehovorím, že na 100%, tým chcem povedať, že v Bratislave má byť metro a má to byť do 10 rokov, ale mali by sme si dávať takéto ciele. A niekedy vidíme videá, také to skôr také funny videá, že ako rýchlosti v Číne a v Japonsku vedia postaviť diaľnicu. Dobre, možno je to extrém, tie krajiny sú skutočne veľmi veľké, ale keď si zoberieme benchmarky od týchto iných krajín, ktoré sú porovnateľné, tak si vieme konkretizovať veci. A my si stávame vlaky, stávame si nové trate, stávame si ich tak, že budú jazdiť 160. A kým celý svet stáva také vlaky, ktoré jazdia 400. Možno je na to nejaký dôvod, že teda je to malá krajina a nemá to zmysel, aby to chodilo tak rýchlo. Ale je to také čudné, keď hovoríme, že chceme byť inovatívni, ale vlastne stávame také vlaky, aké sa na západe stávali 50 rokov dozadu. A nevieme postaviť diaľnicu z Bratislavy do Košíc, to je notoricky známa vec. Čiže a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže mali by sme skutočne si zobrať víziu a potom fakt 5-10 projektov, že toto chceme byť a budeme to rýchlo robiť. Respektíve budeme to robiť tak, ako všetci ostatní. To si myslím, že úplne stačí a úplne nás to posunie. A keď abstrahujeme od tých úplne zase všeobecných vecí, že chceme mať rýchle vlaky, chceme mať inovatívne vlaky, potom zase nevieme, čo to presne je, tak radšej si povedzme, že čo chceme presne mať, všetci sa na tom zhodneme, alebo teda ako väčšina, povedzme, a poďme to urobiť. Takže to si myslím, že zase je to quick fix. Máme tie peniaze minimálne z tej Európskej únie na to, čiže takto by som to spravil. Ďakujem pekne. Jasný smer, čiže mať jasný smer, jasné smerovanie. Ďakujem pekne. Čiže ja by som teraz pani Januškovú poprosila, teda pani profesorku nakoniec, čo budú aj také, jednak jej pohľad, ale potom aj také concluding comments, by som veľmi, veľmi rád poprosil. Takže Majka, ak vás môžem poprosiť. Ja veľmi pekne ďakujem pánom, lebo ja by som znova nadviazala na nich. V podstate plne súhlasím s tým, čo oni povedali. Ja by som to povedala iba inými slovami, ale v podstate v efekte by bolo toto isté. Mne tu chýba, okrem toho, čo už oni povedali, aj to, že my by sme mali sa snažiť meniť sa aj my, ako rodičia, ako dospelí ľudia, ktorí niečo odovzdávame vlastným deťom. Lebo veľakrát sa stretávam s tým, že rodičia podporujú svoje deti v tom, všetko môže, všetko dokáže, nikto ti nič nemôže, pýtaj si, koľko vieš a hlavne to chci rýchlo a všetko budeš mať. Toto je zlý prístup. A naposledy, myslím, pred mesiacom som počula moju sesternicu, ktorá hovorila vlastnej dcere, keď som sa jej snažila vysvetliť, že proste prečo si má vybrať tú alebo tú vysokú školu a že ona sa musí rozhodnúť, tak na to dostala vlastne odpoveď, že ono je to v zásade jedno, veď si mladá, užívaj si, skúšaj, však keď sa nepodarí, vyskúšaš. Je to plytvanie časom, peniazmi, proste je to obrovská škoda a myslím si, že veľkú chybu robíme my ako rodičia, my ako dospelí, lebo my tým deťom tiež musíme v podstate ich edukovať nejako inak. Nemôžeme sa stále spojať, že škola alebo teda ten okolitý svet, tie deti nejako správne nasmeruje. Musia to nasmerovať rodičia. Rodičia to musia smerovať správne. A myslím si, že tu sme sa obrali zlým smerom. A ešte jeden príklad. Keď som rozmýšľala nad tým, že prečo je to mnohokrát tak, ako aj pán váš spomínal vlastne tých mladých ľudí, tak môj kolega, teda, ktorý má tiež deti, mi povedal, že vieš, Maja, ale predstav si, že my sme tým deťom chceli dať všetko, oni sú na vysokej úrovni teraz. Oni majú všetko, čo chcú, lebo my ako rodičia sme im to dali. A on má teraz klesnúť dolu? Má klesnúť dolu a ísť sa snažiť robiť niečo, čo mu bude trvať 10 rokov a až za 10 rokov sa dostane na tú úroveň? No asi áno, pretože pre mňa je dôležité, že človek má robiť s chuťou a s odhodlanosťou to, čo si myslí, že je správne. A my potrebujeme aj bežcov na krátke trate. Ja som bežec, ale ja som vytrvalostný bežec a my potrebujeme viac vytrvalostných. My potrebujeme tých, ktorí nás nadchnú na nejakú myšlienku a je výborná, ale oni neudržia to s dychom. On ubehne 100 metrov a potom končí. To znamená, on tam potrebuje ďalších 100 ľudí, ktorí na tie dlhé trate to za neho potiahnu. Myslím, pán Váš to pekne krásne spomínal už na začiatku, že presne tá úroveň pod tými vizionármi je extrémne dôležitá. Takže to by bolo k tej oblasti. A keby som dala také dva body za tú moju, ktorú ja tu reprezentujem, to znamená možno tú legislatívnu časť,
tak je to zníženie byrokracie a tie stabilné a zrozumiteľné zákony. Aby som to nepredĺžovala a dala priestor aj pani Bielikovej. Dobre, pani profesorka, čiže váš pohľad na tie quick wins a tie dlhodobé zmeny, ono to už tak aj viac menej asi aj presakuje z tých vašich vstupov predtým. A ešte možno, ak vás môžem poprosiť maličku jahulotku nakoniec, a to je takú nejakú vašu radu mladým ľuďom, ktorí participujú na Future Tone, ako to uchopiť, tú súťaž. A tým, že kopec tých prác študentských vám prešlo cez ruky, takže tam by sme ocenili aj ešte akože dodatok aj týmto smerom nad rámec teda tej základnej otázky. Ďakujem. Ďakujem pekne, tak dúfam, že sa mi to podarí aspoň trocha. V zásade tu už skoro všetko bolo povedané. Ja som mala taký pocit, keď som počúvala teraz mojich predrečníkov, by sme mali jedného kolegu, s ktorým sme to vždy tak hovorili, že my dvaja sme zbytoční, keď niekde ideme obidvaja, lebo veď stačí, keď jeden to, on to povie všetko. Takže nechcem náschval vymýšľať iné veci, ale možno, že len tak troška viac zdôrazním niektoré. Začnem s tým, čo bolo nakoniec, len naozaj jednu vetu. Tá legislatíva a byrokracia je extrémne dôležitá. Poviem aj konkrétny príklad. Kinit sa narodil ako niečo, čo chce pomáhať spoločnosti, robiť poctivý základný výskum, ale zároveň aj sa prepájať s komerciou a zarábať. A neviete si predstaviť, to vydá na 4 dizertačné práce, že ako vlastne účtovať v takejto organizácii a čo vlastne robiť a čo všetko my musíme robiť, to ako naozaj o tom raz napíšem knihu, keď to chceme urobiť poriadne a verím, že to vydržíme, ale toto je veľmi dôležité, že my by sme mali byť o mnoho viac otvorení, o mnoho viac by sme mali definovať princípy a nie konkrétne detaily a pravidla. To sa týka všetkých úrovní, nie len daní. Zoberme si aj vysoké školy. Ako strašne podrobný je vysokoškolský zákon. Namiesto toho, aby sme ako Rakúšania povedali, že sú tam fakulty a zorganizujte si ich ako chcete, lebo podstatné sú tieto tri veci, tak my máme všetko do posledného krôčiku povedané a potom tam je veľký problém, lebo u mňa sú boldom dve veci. Ľudia, lebo potrebujeme zabezpečiť a stále kontinuálne zabezpečovať, aby sme mali ľudí so všetkými tými vlastnosťami, podnikavosť je jedna z najdôležitejších, ale potom tá protiváha, tá druhá strana, ktorá, aby som bola trocha aj konštruktívna, je zodpovednosť. A toto nám tu strašne chýba a na to sa dajú pomerne jednoduché mechanizmy aplikovať, aby sa lepšie vyvodzovala zodpovednosť. A to nie je len súdnictvo. To sú každodenné veci. My fungujeme tak, že na začiatku každého procesu máme neskutočnú byrokraciu a procedúry. A keď sa niekto cez toto nejako prevalcuje, už nikoho nezaujíma, čo spraví. Kdežto ten, kto je úspešný, tak otvorí priestor a potom robí silnú kontrolu na tom výstupe a keď niekto niečo zneužije, nepodarí sa mu alebo urobí zle, už na druhý krát nedostane. Čiže otočiť a dať tú zodpovednosť. Potom už len zopakujem, že za tú najdôležitejšie ako mechanizmus, ktorým my sa dostaneme ďalej, ten výťah je internacionalizácia. Využiť to, že sme v Európe, využiť mechanizmy, ktoré má Európa, využiť ľudí, ktorí má Európa, svet. My sme to tak napríklad urobili v Kempelenovom inštitúte a hneď v prvom roku sme našli 6 ľudí ochotných zo zahraničia s H-indexom väčším, s čím sa merá výkonnosť vedca, väčším ako najlepší na Slovensku, ktorí budú viesť našich doktorandov. No a máme už prvý úspech, máme 4-krát viac prihlásených a tak ďalej a to nás proste, to je výťah a vo všetkých oblastiach, v inováciách, vo firmách, všade. Čiže a potom, keď sa nám podarí z tých
cez tú internacionalizáciu sa vlastne naučiť a nasadnúť do toho rýchlovlaku, tak potrebujeme veľmi silno podporovať zo spodu tie inovatívne ostrovy, ja tomu hovorím, a to je všade, či je to vo vzdelávaní, vo firmách, v podnikaní a tak ďalej. Ono sa to tam veľmi rýchlo ukáže a naozaj podporiť finančne aj všetkým, ale so zodpovednosťou. To je jeden zo základných mechanizmov, ktorý som sa naučila. Firmy, keď chcú dobre rásť, čo urobí? No, urobí share s managementom. A keď strátime, ty strátiš. Keď vyhráme, získaš 4-krát viac, kľudne ti to dám. A to ľudí neskutočne motivuje. A ja si myslím, že to sú také quick winy, ktoré vieme urobiť. A ten long term, teraz len keď ešte zhrňam, tak by som povedala to, čo povedal Milan. A to je to, aby sme vedeli, čo chceme robiť. Čiže aby sme mali tú identitu a aby sme si povedali aj tú našu špecializáciu, čiže ja by som išla ešte ďalej, že my možno, že už máme aj vydefinované, že asi nebudeme turistická krajina Slovensko, že to asi vieme urobiť dosť rýchlo, ale tam je potom o mnoho ťažší ten ďalší krok, ktorý ale musíme urobiť. To, čo urobil Izrael, im bolo jasné, že potrebujú sa sústrediť na bezpečnosť, lebo rôzne iné dôvody, ale si to vybrali a pozrime sa na nich, aká malá krajina a sú ako na tom vo svete. A my si potrebujeme aj v tejto oblasti vybrať, povedať dve, tri oblasti. Slovensko má úžasnú výhodu tým, že sme malá krajina a tie podniky, tie firmy, oni na to naskočia. Keď sa povie, že zdravotníctvo, tak ten ekosystém sa vytvorí okolo toho. To neznamená, že iné nebude, ale proste toto bude silnejšie a to bude živiť aj tie ďalšie. Čiže to je úplne prirodzené, to som ja nevymyslela, už sme to tu nakoniec do nejakej miery povedali. Ale toto sú podľa mňa tie základné veci. A na nich sme sa asi aj zhodli, keby som ich takto išla zhrnúť. A ešte tu mám jednu poznámku, tá tu tiež padla. Diverzita a multidisciplinarita je veľmi dôležitá a tu by som veľmi odmeňovala, keby som išla navrhovať nejaké mechanizmy. To sa týka aj školstva, čiže ja som vždy hovorila, že keď je projekt, kde sa spoja spoločenské vedy s technikou, dám im dvakrát toľko peňazí. Jednoducho, lebo to potrebujeme a nie, že každý sa hrábka v tom svojom. A to už sú fakticky aj rady pre našich milých súťažiacich. Myslím si, že sme tu povedali dosť tých vecí a to, čo je asi najdôležitejšie, sa zamyslieť nad tým, že ako sa toto dá materializovať. Čiže zoberte si jeden, dva z tých aspektov, možno stačí úplne jeden. Nesnažte sa zachrániť celé Slovensko jedným projektom a skúste vymyslieť ideálne niečo inovatívne, čo nás odlíši. Čiže potrebujem si pozrieť, že čo tam existuje. Čiže keď si vyberiete internacionalizáciu, tak ešte sa to dá špecializovať, že v čom internacionalizácia, alebo sa dá aj širšie. Pozriem sa, čo tam je a skúsim vymyslieť, že čo ich odlíši, čomu to môže pomôcť. A to, na to potom navrhnem mechanizmus, ktorým sa to napríklad môže dať podporiť. To je len taký jeden malý návod, ale nakoniec my vedci, keď niečo robíme, a myslím, že to nerobia len vedci, tak najskôr zistím, že čo mám na stole, na to je tu dosť materiálov, a potom sa pozriem na to, že ako chcem odlíšiť to, čo tu vznikne, a to je taká skúška správnosti, že sa potom pozriem, ako by to mohlo vyzerať o 5 rokov, odlišuje sa to, je to realizovateľné, je to reálne. Samozrejme, potom ešte možno natrafíte na to, že áno, ale toto je aj politické rozhodnutie, napríklad v tom, čo som povedala, že tu bude jedna špičková inštitúcia. OK, tak to skúsim pomenovať, že toto, na toto musí byť aj politická vôľa, ale nebať sa ísť aj do takýchto vecí, pretože potrebujeme byť, ja to neviem slovenčine povedať, ale bold, tie naše myšlienky musia byť také, jak sa to pekne povie po slovensky, ten doslovný preklad vôbec nefunguje. Takže za mňa toľko a ja chcem veľmi poďakovať, lebo úžasný tým sme tu mali dneska, až sa mi to nepáči, že sme sa až príliš zhodli. Ďakujem veľmi pekne, pani profesorka. Teda by som chcel poďakovať všetkým, že ste prijali dneska pozvanie a ospravedlňujem sa, že sme to trošičku preťahli aj časovo. Teda dúfam, že
že vám nevychádla polievka alebo niečo doma. Takže ja by som chcel teda poďakovať pani profesorke Marii Bielikovej, vedkyni momentálne CEO Kempelenovho inštitútu of Intelligent Technologies. Ďakujem. Chcel by som poďakovať pani Marii Januškovej, čo je partnerka daňová v spoločnosti TPA, moja šarmantná kolegyňa a výborná daňová poradkyňa. Chcel by som poďakovať pánovi Vítovi Hanusovi, ktorý sa ospravedlil, musel trošičku skorej odísť, ktorý je investment principal spoločnosti Zero Gravity Capital. Chcel by som poďakovať pánovi Milanovi Gajdošovi, Chief Operating Officerovi spoločnosti Filmzy. A veľmi pekne by som tiež chcel poďakovať pánovi Marcelovi Vašovi, CEO spoločnosti eTarget. Ďakujem teda všetkým veľmi pekne a dúfam, že sa nájde ešte nejaká príležitosť podebatiť niekedy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem. Večer. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.